čase delimitácie napríklad aj školských areálov, tam sú takisto ihriska, atletické dráhy, ktoré nie sú samostatne predmetom ani evidencie v katastri nehnuteľnosti, ani v účtovnej evidencii, ale sú predmetom vlastníctva a prevodu v zmysle týchto dvoch zákonov. A posledná vec, ktorú uvediem, to je tiež vlastne to vychádza z nejakých interných predpisov Slovenského pozemkového fondu, ktorý sa snažil upraviť nejak preukazovanie vlastníctva k takýmto stavbám. A to je uznesenie mestského zastupiteľstva. V našom prípade to bolo uznesenie číslo 87 z roku 2013, z 24. apríla 2013, ktorým mestské zastupiteľstvo prehlásilo, že futbalové ihrisko, ktoré sa nachádza na predmetných pozemkoch v katastrálnom území Stráže pod Tatrami, je podľa paragrafu 2 zákona o majetku obcí, majetkom mesta a je využívaný ako športové futbalové ihrisko prislúchajúce k budove súpisné číslo 4131 telovýchovná jednota štátny majetok Stráže Šatnie vo vlastníctve mesta Poprad, ktoré bolo zriadené a vybudované pred rokom 1991. Konkrétne ten objekt Šatní bol postavený, pokiaľ mám informácie, v roku 1968. Ďakujem, pani doktorka. Chcete doplniť, či bolo všetko povedané? Poslancov poprosím. Máme tam dokonca podľa zákona 66 z roku 2009 zákonné vecné bremeno, pretože ide o športový areál, takže je to náš majetok, môžeme ho aj prenajať. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovenia paragraf 9, ale ako v texte. Schváľuje prenájom dvoch futbalových ihrísk nachádzajúcich sa na pozemkoch v katastrálnom území Stráže pod Tatrami, ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Ďakujem. Návrh na prenájom nebytových priestorov budovy súpisné číslo 4285 katastrálneho územia Veľká Popradská energetická spoločnosť. Ďalej ako v texte pani predkladateľka. Jedná sa o priestor v objekte v areáli bývalého bytového podniku mesta Poprad vo Veľkej. Je to kancelársky priestor o výmere 6,82 m². Navrhujeme prenájom za nájomné vo výške 1 euro za rok a prenajaté priestory pre Popradskú energetickú spoločnosť. S tým, že máme aj vyčíslený nájom, ktorý by bol podľa zásad prenájmu nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Poprad. A to je 25 eur za meter štvorcový a rok, čiže spolu 170,50 eur a rok. To 1 euro navrhujeme vlastne z toho dôvodu, že spoločnosť na zabezpečenie vlastne tých prípravných prác na rozbehnutie činnosti potrebuje teda nejaký kancelársky priestor, takže z tohto titulu na ten začiatok sme navrhovali ten nájom 1 euro. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovenia paragrafu 9, ďalej ako v texte, schváľuje prenájom nebytových priestorov o výmere 6,82 m² v budove súpisné číslo 4285 na Širokej ulici v Poprade, ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Pán Gleváňa, chcete hlasovať, alebo... Čože? Tak treba si dávať pozor tu na tomto, že... Neviem, ale že by sme... Keď si tu, keď vás vidím, tak chcem vám dať možnosť, lebo Ondrej hlasoval proti,
celovné, tak som nevedel, že či si je za. Dobre, dajte do zapisu. Dobre. Čože? Nemôže, ale ja chcem, nevrajím, že on je, ale tak keď tu sedí. Jasné. Prešlo to, ale ja chcem ako len vás upozorniť na to, dávajte si pozor na hlasov, chcem, aby sa dodržovalo nejaké tieto veci. Dobre, neupravujeme, ideme ďalej. Takže, bod 707, návrh na prenajom jednozubého bytu na Levodskej ulici, súpisné číslo 252363, podľa prílohy číslo 1. Jedná sa o prenájom na ďalšie obdobie od 1. júla do 31. januára 2017, čiže na 7 mesiacov pre nájomcov na Levodskej ulici. Návrh bol prerokovaný v komisii sociálnej, ktorá odporúča uzavrieť zmluvy o nájme bytu s nájomcami v prílohe číslo 1. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov podľa ustanovenia paragrafu 9a, ďalej ako v texte, schváľuje nájom jednoizbových bytov v bytovom dome na Levodskej ulici v Poprade, ďalej ako v texte podľa prílohy. Otváram diskusiu. Aha, tu už je. Hlasujeme. Ďakujem. Bod 70, návrh na prenajom jednoizbového bytu číslo 116 na Štúrovej ulici, ďalej po texte. Pani predkladateľka. Byty v predmetnom, alebo predmetné byty sa prideľujú podľa všeobecne záväzného nariadenia mesta Poprad o prideľovaní nájomných bytov podľa zoznamu žiadateľov, teda nie podľa poradovníka. V zozname žiadateľov podľa najstaršie podaných žiadostí boli vybratí záujemcovia, ktorí boli oslovení s tým, že pani Valéria Hamráková, ktorá bola ako prvá v zozname, mala najstaršie podanú žiadosť, odmietla predmetný byt, takže druhý v poradí bol Peter Piršel, ktorý prijal teda tento prenájom. Preto sme vám vlastne aj dali už jednoznačné návrh na uznesenie. Predtým materiály si dostali vlastne to poradie tých prvých dvoch, ale keďže pani Hamráková písomne odmietla, tak sme upravili uznesenie už len na pána Piršova. Myslím si, že je jasné. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Barát. Milá, nechce? Dobre. Ešte faktickú niečo tiež nechceš. Dobre. Takže návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov podľa ustanovenia paragrafu 9a, ďalej ako v texte, schváľuje nájom jednoizbového bytu číslo 116 v bytovom dome na Štúrovej ulici číslo 130/29, ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Sme pri bode 8.02. Informatívna správna o nespečnej obchodnej verejnej súťaži na predaj nehnuteľnosti v katastrálnom území Spišská Sobota, parcela číslo KN/E 1377. Jedná sa o pozemok v areáli bývalých kasární na Kukučinovej ulici. Do verejnej obchodnej súťaže nebol predložený ani jeden návrh, takže táto verejná súťaž sa ukončuje ako neúspešná. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad berie na vedomie výsledok obchodnej verejnej súťaže na predaj pozemku parcela číslo KNE 1377, druh pozemku orná pôda o celkovej výmere 191 m2 v katastrálnom území Spišská Sobota.
Ďakujem, hlasujte. Návrh na predaj nehnuteľnosti areálu tenisových kurtov v katastrálnom území Spišská Sobota obchodnou verejnou súťažou. Pani predkladateľka. Jedná sa o areál tenisových kurtov za NTC v Spišskej Sobote. Na rokovanie mestského zastupiteľstva dňa 27. apríla sme pripravili návrh na prenájom nehnuteľnosti. Teraz sme pripravili návrh na predaj nehnuteľnosti. S tým, že mestská rada odporúčala teda prehodnotiť všetky varianty riešenia areálu tenisových kurtov. To materiály na aprílové mestské zastupiteľstvo bola predložená aj nejaká ekonomická súvaha, ako sa pohybujú asi náklady a príjmy v predmetnom areáli. Tie výdavky boli vyčíslené, čiže všetky energie, náklady na materiál, mzdy vo výške 11 865 €, príjmy, tam je príjem z prenájmu bufetu a taktiež potom prenájom kurtov sa pohyboval, to je za rok 2015, vo výške 5 900 €. V prípade prenájmu tam súťažné podmienky verejnej obchodnej súťaže podľa zákona o majetku obcí nepodliehajú schváleniu mestským zastupiteľstvom, čiže vtedy v tom návrhu vlastne bolo len návrh na schválenie zámeru prenájmu nehnuteľnosti verejnou obchodnou súťažou a podmienka bola zachovanie účelu využitia na prevádzkovanie tenisových kurtov. Teraz sme vám predložili návrh na základe žiadosti spoločnosti Via Invest, ktorá požiadala o odpredaj predmetného areálu. Takisto navrhujeme samozrejme verejnú obchodnú súťaž s tým, že jedným z kritérií, okrem teda kúpnej ceny, by mala byť aj štúdia, architektonická štúdia modernizácie a nejaké rekonštrukcie predmetného areálu, ktorá bude potom neoddeliteľnou súčasťou aj kúpnej zmluvy. Dobre, k tomuto návrhu vám poviem ešte toľko, kým otvorím diskusiu. Viete, že mali sme pripravený materiál v minulom zastupiteľstve, že by sme kurty dali do prenajmu, z hľadiska toho, že by ostali tým, ako sú teraz, bol, musím konštatovať, úspešný turnaj. Škoda, že nebolo slovenské finále, alebo aspoň jeden zo Slovákov, že sa nedostal, lebo mali sme tu celú reprezentačnú špičku. Myslím si, že tenis na svetovej úrovni v Poprade. Takže to sme stiali z jedného dôvodu, aby, lebo prišla hneď ponuka na investíciu a na týchto veci, čo sa týka týchto tenisových kurtov, čiže iná ponuka. Nechali sme si priestor na rokovanie. Prenájom bol čisto z ekonomických dôvodov, to znamená, mesto Poprad by prenajalo kurt s tým, že získame finančné prostriedky a tak, ako ste počuli, ročne tam vytvárame stratu okolo 6 000 €. To som chcel zmeniť na plus 12 000, čiže by sme mali zhruba 6 000 príjem. Nie je to jednoduché, vidím, kto tam chodí hrávať, často tam chodím už aj kvôli tým veciam, ktoré tam sa robí, tréningové ihrisko a celé ten tú zónu športovú, ktorú chceme dobudovať. Vidím, že nie je to jednoduché. Na jednej strane, keby sme to išli do prenajmu, tak vidím, že by sme mali viacej možností priestorov nejakého toho najomcu zazmluviť, len zase chcem vidieť toho najemného, kto by zase išiel do takého vzťahu a investoval tam niekoľko miliónov eur. Takže všetko závisí zase od tých investícií. Viem, že ťažko je, ale budem rokovať s pánom Dvorčákom, on sa dnes vracia, myslím, nie je tu Poprade, takže ja som ho chcel pozvať na zastupiteľstvo, ale keď som mal tú informáciu, že je asi vo Francúzsku a sa vracia len dnes večer, tak chcem, aby v Poprade hlavne tam fungovali mládež a samozrejme športové triedy, ktoré si myslím, keď som rokoval aj so štátnym tajomníkom, ktorý tu bol teraz kolega z Vúcky, Peťo Krajňák, sme boli odovzdávať ceny na tom, jak sa to bol, McDonald's Cup, ukázal som mu tie areály a všetky tie si tam pozrel, dali sme si potom kávu a vravel, že maximálne toto je cesta, že bol prekvapený, že Poprad má tak sústredené športoviska. Na druhej strane, čo ďalej s tenisom, čo sa týka letnej sezóny, vieme, že sme v takej zóne počasia, kde
tá hala je potrebná ku tenisu, lebo viete eliminovať dažde, zlé vplyvy a stále trénovanie. Na druhej strane nechcem, aby tam nejako vznikol klub nejakých vyvolených, ktorí si to nejak uzurpujú a že tam sa nedostane. Ale myslím si, že keď som rozprával naposledy s pánom Dvorčákom, vyslovil jednoznačný zámer podpory tenisu, vytvorenia zázemia pre futbal, čo by sa vyriešilo. Vládom nie, ten plán je taký vo futbale. A samozrejme dobudovať tenis a rokuje sa ďalej na druhej strane smerom ku strelnici, aby sa boli aj otvorené kurty na leto. Takže verím, že sa hlavy dajú dokopy, a nielen hlavy, ale aj financie a hlavne dohody, a že budeme mať kurty aj otvorené, aj halu. Takže k tomu, toľko k tomu. Samozrejme na vás, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ondrej Kavka. Ďakujem za slovo, pán primátor. Keby sa vám zdalo rýchlo, len zakričte, ja vám dám slovo, nie je problém. Len ideme, aby sme zase obec stihli a že by sme tu nesedeli do štvrtej a že by to malo, že by ste neboli nervózni na konci potom. Takže ďakujem za slovo, pán primátor, kolegovia, kolegyne. Z pohľadu mesta ako majiteľa pozemkov, z pohľadu investora, ktorý do toho má zainvestovať, sú to dve citlivé veci. Samozrejme, ja sa prikláňam, ja som aj na klube to povedal, na vypísanie tejto súťaže, nech majiteľ má jasné podmienky, čo môže a na tom stávať, môžeme to ovplyvniť v stavebnom konaní. Čo, keďže teraz sa vypisuje súťaž, potom sa pripraví zmluva, určite sa budem o to zaujímať a budem navrhovať, aby sa peniaze, ktoré sa vysúťažia z tohto predaja, použili na vybudovanie ďalšieho športoviska na území, ktorých pozemok je majetku mesta Poprad. Ja by som to videl určite na školskom dvore Komenského, kde poprvé je basketbalová akadémia, po druhej je to v centre mesta, kedy aj občania nás dopytujú, že nemajú kde športovať. Čiže tam sa krásne dá vybudovať jeden pekný športový areál, takisto aj s ďalšími tenisovými kurtami. Takisto ma zaujalo to, že pri vybudovaní tohto areálu takisto vznikne zázemie pre futbalistov, čo určite bude ďalšie plus k nejakému materiálovému vybaveniu, keďže vieme, že je tam NCC, ktoré spravuje futbalový zväz a stále tam vystávajú nejaké kolízie časové. Takže keď to dobre odkomunikujeme a dobre predstavíme nový návrh, kde použijeme tieto peniaze, si myslím, že môže tam vzniknúť ďalší veľmi pekný športový areál a takisto tieto peniaze budú zmysluplne použité. Z toho dôvodu si myslím, že keď dáme to do nájmu, vyberieme nejaký ročný nájom, ktorý sa veľmi ľahko rozplynie v rozpočte a veľmi ťažko nejak prídeme k nejakej takej väčšej sume, ktorú môžeme použiť na ďalšie športovisko, ktoré bude v správe mesta, majetkom mesta. Ďakujem. A ja ďakujem. Teraz ma napadlo, že máme telocvičnú Franciscího, kde vieme aj tieto prostriedky tam, aj keď by sme si možno schválili jej asanáciu, ešte stále je to na rozhodnutí. Na ďalšie potrebujem, Števo, teraz ťa poprosím, chcem zastupcov do komisie na tú obchodnú súťaž, to ma zaujím, aby to boli ľudia, fundovaní športovci a proste tí, čo vedia tieto veci. Takže, aby sme aj tú komisiu, lebo Ondrej napríklad prejavil záujem, chcem, aby tam boli ľudia, tí, čo chcú a chcú to dobre vyhodnotiť a tie argumenty, aby boli Stapári, Milan Baran a týchto, hej? Tak potom poprosím aj Slavo Božon za naše veci. Stále je to súťaž, uvidíme, čo ponúkne, nie je to ešte uzavreté, je tam problém so svetlotechnikou, proste so svetelným, že by one vyjadrovačky, nebude to jednoduché, vieme, do čoho ideme, takže budeme rokovať. Pán poslanec Levaňák. Vážený pán primátor, čujete ma? Áno. Kolegovia, kolegyne,
je vidno aj z týchto, z tomto hlasovania predošlého, kde dávame do najmu futbalový štadión Stražok, že kapacita futbalového štadióna športu ešte stále je obmedzená v meste Poprad. A chcem hovoriť aj o tom, že ak chceme predať nejaké športoviska, ako je tenisový kurt, je treba možno aj zaviazať tieto finančné prostriedky na dobudovanie športových areálov, ako napríklad aj futbalový ihrisk. Ja apelujem na to, že hral som za to Trnava Poprad a viem, že sme zobrali Matejovcám ihrisko futbalové. Je treba, je aj územný plán rozvoja, rozpráva o novom ihrisku, tak možno by bolo treba tieto finančné prostriedky viazať na takýto areál. Nedávame do mestskej časti, do niektorých máme možno nič. Takže je to dôležité a myslím si, že budeme si to musieť uvedomiť aj tieto veci. Takže len toľko k tomu. Ďakujem. Dopovedal si, lebo si ešte raz prihlásený? Či... Ja asi nie, čo to. Hej. Spáčil som to. Dobre. Myslím si, že na Matejovce, keď sme sa stretli, že my v územnom pláne tam máme športoviska, športovisko ako futbalový štadión, ale je tam majetkové treba vysporiadať, na to bude treba peniaze. Faktická, pán poslanec Baran. Ja jednu poznámku, tieto odpredaje tvoria potom kapitálový príjem a do kapitálového rozpočtu to pôjde do kapitálových výdavkov ako celok, ale je na nás poslancov, ja napríklad Komenského veľmi rád podporím ten areál, pretože to je možno jeden z posledných, ktorý nie je vybudovaný školský areál v takom rozsahu, ako sú tie moderné na juhoch. Ale myslím si, že aj Matejovce ihrisko je potrebné, takže len musíme potom sa spojiť, aby sme tieto športoviska vybudovali. Samozrejme, je to na nás, v kapitáloch, neminie sa to na iné, len aby to malo, keď sa dohodneme, že na športoviska. Ja som bol v sobotu ráno na Tajovského škole. Ten oval je hrozný. Hej. No. Tak, čože? Tam, kde nemáme nozaj areály, to je všade. Pri školách. Čiže máme kde investovať. Máme kde. A myslím si, že aj máme prostriedky. Budeme hľadať aj iné cesty. Takže myslím si, že sa dohodneme. Dobre. Keď sa nikto nehlási, návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje podľa ustanovenia paragrafu 9, ale ako v texte. Hlasujte. Ďakujem. Bod 804. Návrh na zámenu pozemkov katastrálneho územia Spišská Sobota, inžinier Gabriel Molitor, Donská, 4090/40, Poprad. Pani predkladateľka. Jozef Zubaj ako investor v areáli bývalej kasárny na ulici Kukučinovej požiadal o vyriešenie areály. Vlastne je to aj v záujme gymnázia vylúčiť nejakú dopravu v tejto časti s tým, že tam môže teda zostať už len ako pešie prepojenie. Čiže touto zámenou vlastne získa mesto pozemok, na ktorom pán Zubaj ako investor vybuduje ten prístup z ulice Rovnej a odovzdá to do majetku mesta. Respektíve návrhy odpredá za 1 euro. Vlado, na koho chceš faktickú? Lebo ešte nikto nebol prihlásený. Nie, no. Ale hovor, tak, prihlásen. Tak, dobre, že vidíme ten rokovací. Takže pán poslanec Lajčák. Chcem vám potvrdiť, že je to krok dobrým smerom, ale iba prvý krok, lebo bude treba dotiahnuť potom tú križovatku Kukučínova Rovna, lebo ten stav je stále taký nevyhovujúci ako pred rokom, keď som na to upozorňoval. Ale hodnotím to ako naozaj dobrý krok, dobrý smerom. Dobre, takže teší ma to. Ja som na stretnutí v Spišskej Sobote, myslím, sa stretol s pánom Graciakom, ktorý má tam tiež určité veci, ale aj navrhuje riešenie. Boli sme na Vucke v pondelok, stretol som sa s majetkovými pracovníkmi na majetkového oddelenia. Navrhujem stretnutie v Poprade, aby sme išli tie navrhované riešenia celkovo, aby sme v spolupráci s nimi. Takže sú pripravení a v podstate chceme, aby to územie už popri tom všetkom, čo sa stalo alebo zrobilo tam, tak aby sa aspoň nerobili ďalšie chyby.
Ešte chceš, Vlado? Nie, nechcem to odstrániť. Stredný pláčik, dobre. Keď sa nikto nehlási, navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zámenu nehnuteľnosti novovytvorených pozemkov ďalej ako v texte. Hlasujte. Bod 8.05. Návrh na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na predaj pozemku katastrálnom území Poprad. Pani predkladateľka. Inžinier Juraj Lipták s manželkou sú vlastníkmi pozemku na výstavbu garáže na Šrobárovej ulici. Vedľa nich sa nachádzajú dva mestské pozemky, ktoré boli pôvodne tiež plánované na výstavbu garáži, avšak východoslovenská distribučná prijala nové zásady, že nebude povoľovať v ochrannom pásme elektrických zariadení žiadne stavby. Čiže aj napriek tomu, že sme argumentovali, že sa tam nachádza rad garáží, ktoré sú v tomto ochrannom pásme povolené, nezabralo to jednoducho stanovené nejakú čiaru, nepovolia žiadne. Tam v podstate tie dva pozemky mala vo vlastníctve pani Knežníková, ktorú sme potom museli presunúť na iné miesto. A tieto dva pozemky požiadal pán inžinier Lipták o dokúpenie teda toho jedného, ktorý priláhli k jeho pozemku, s tým, že komisia výstavby a majetku odporúčila zabezpečiť presné vyjadrenie správcov vysokého napätia elektrických vedení a presne odčleniť čas, kde teda nie je možné už realizovať výstavbu. Po odčlenení tam zostal pozemok vo výmere 15 m štvorcových, ktorý nie je vhodný na výstavbu samostatnej radovej boxovej garáže. Pán inžinier Lipták by teda chcel postaviť na tomto pozemku a rozšíriť na tento pozemok garáž, ale komisia odporúča napriek tomu vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž na predaj tohto pozemku. S tým upozornením samozrejme, že nie je vhodný na výstavbu radovej boxovej garáže. Dobre, takže troška to ovplyvní tú súťaž, lebo návrh na odkúpenie na garáž, vypíšeme obchodnú súťaž dnes, no ale nech sa rozhodne, veď možno to sa prihlási iný, finančné prostriedky, ten pozemok ide o to, či to potrebujeme alebo nie, komisia rozhodla, dala návrh, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje podľa ustanovenia paragrafu 9 odsek 2 spôsob prevodu nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Poprad a to predaj novo vytvoreného pozemku ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Ďakujem. Chcem vám povedať, lebo vidím, že sú tu poslanci, nehlasujú, ja viem, že to je možno niekedy aj taktické, odchádzajú. O 11.00 dáme prestávku predbežne, že by ste vedeli, keby ste mali nejaké nutkanie alebo niečo si potrebujete ešte vyriešiť. O 11.00 súhlasíte s tým? Nie, normálne. Ale ešte nie 11, ideme ďalej, samozrejme, ale viem, že... Nechajú prestávku? Nie. Tak som myslel, že po troch hodinách by sme si mohli dať prestávku. Máme tu aj fajčiarov, neviem, jak nikotín. Hej? No ale tak zase chcem, aby neprichádzali o diskusie, o tieto veci. No dobre. Tak to je problém. Dobre. Keď budete unavení, mi dajte vedieť. Dobre, takže 8.07. Návrh na predaj nehnuteľnosti v katastrálnom území Svit, mesto Svit, Vietoslavová. K tomuto bodu len poviem, že so Svitom sme sa predbežne dohodli a dali ten návrh, sme to stiahli z minulého rokovania, lebo sú tam tri pozemky a chceme vychať... Čože? Šestka? Tak. Dobre, príďte, ma nedokážete zastaviť. Dobre, tak 8.06. Návrh na zmenu pozemkov Gabriela Knežníková. Takže pani predkladateľka. No, čiže v predchádzajúcom prípade som spomínala pani Knežníkovú, ktorá bola vlastničkou tých dvoch susedných pozemkov a teda za to obdobie, kým ona sa borila s vyjadreniami východoslovenskej distribučnej a s vybavovaním výnimiek, tak prebehlo tam vlastne územné rozhodnutie,
Nakoniec sme ju vlastne premiestnili na iné miesto, kde vybudovala garáže, ale museli sme tieto osadenie týchto garáží posunúť z dôvodu, že už z vydaného územného rozhodnutia tam bola elektrická prípojka a teda bolo nutné to osadenie trochu posunúť. Takže vlastne to posunutie bolo ošetrené nájomnou zmluvou. Pani Knežníková už garáže postavila, kolaudujú sa a navrhujeme teda zámenu pozemkov, vlastne vysporiadanie toho posunu. 11 metrov štvorcových za 11 metrov štvorcových. Ďakujem, navrhovateľom, otváram diskusiu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 o majetku obcí znení v neskôrších predpisoch, že zámena nehnuteľnosti časti pozemku, parcela a tak ďalej, ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Takže sme pri spomínanom bode 8.07, návrh na predanie nehnuteľnosti v katastrálnom území Svit, pre mesto Svit. Pani predkladateľka. Jedná sa o pôvodný pozemok, parcelné číslo KNE 2247/7. V prílohe na poslednej strane je vyznačený už teda zbytok celého toho pôvodného pozemku. Jedná sa o pôvodné katastrálne územie Veľká, ktoré patrilo pôvodne obci Veľká. Takýmto spôsobom sa dostalo do majetku mesta Poprad. Nejaké časti už boli odpredané. Teraz vlastne je tu návrh na odpredaj ďalších dvoch pozemkov, nachádzajúcich sa vlastne to zelený pás pri komunikácii a čiastočne je aj zastavaný komunikáciou. Navrhujeme teda z tohto titulu predaj ako dôvod hodný osobitného zreteľa pre mesto Svit. Ďakujem, otváram diskusiu k tomu dôvodu. Ja poviem, že Veľká tam po Svite je 60 hektárov, ale v podstate uvidíme, ako to sumestím, pôjdeme ďalej, keď sa pripojíme. Aspoň rozvoj. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovenia paragrafu 9a, ďalej ako v texte. Hlasujte. Ešte bude dnes, nech sa si hlasoval, hej? Dobre. Takže bod 8.08, návrh na predanie nehnuteľnosti katastrálnom území Veľká. Jan Rybka, Jozef Rybka. Jedná sa o majetkoprávne vysporiadanie pôvodného už vlastne zabratého pozemku. Preto sme vlastne do tej prílohy dali aj fotografiu, lebo z toho geometrického plánu aj zo snímku z katastrálnej mapy nie je celkom zrejme, teda, že sa jedná o časť pozemku, ktorá už je vlastne zastavaná, respektíve je tam už oplotenie. Je tento stav dlhodobý a nezasahuje do telesa komunikácie. To oplotenie je vlastne posunuté aj na pozemkoch, ktoré susedia z obidvoch strán s pozemkom pána Rybkovcov, s tým, že ale z tej ľavej strany nie je možné vysporiadanie, pretože v územnom pláne sa tam pripravuje, bo plánuje dopravné prepojenie. Takže v prípade Rybkovcov komisia odporúčila odpredaj z hľadiska majetkoprávneho vysporiadania z dôvodného osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje v zmysle ustanovenia paragrafu 9 predaj časti pozemku ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Bod
809, návrh na majetkové vysporiadanie pozemku pre stavbu, prestavba križovatky Šerce Slovenského odboja, ulica Hraničná na okružnú križovatku, je tu križovatka pri Píle. Štúdia ukázala, že potrebujeme tam ďalšie pozemky, predbežne sme sa s Norbitom a s firmou KTAK dohodli, takže toto tu je riešenie, aby sme v budúcom roku dokázali zrealizovať križovatku. Bol by som rád, keby uvedené územie nebolo kritické v rámci nehôd, bezpečnosti chodcov a iných vecí, takže ale spojitosti aj ukončením nájmu parkoviska okolo Bíly, takže vznikajú nám tam dobré varianty, aby sme mohli dobre vyriešiť dané územie a samozrejme cestné prepojenie. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje uzatvorenie zmluvy o uzatvorení budúcej kúpnej zmluvy na majetkoprávne vysporiadanie pozemkov pre stavbu, prestavba križovatky. Ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Bod 80. Návrh na prenájom kotolne a ich technologických zariadení majetku mesta Poprad, Popradská energetická spoločnosť, ďalej ako v texte, pani predkladateľka. Jedná sa o prenájom nehnuteľného majetku kotolní, vrátane technológií a rozvodov novovzniknutej spoločnosti Popradská energetická spoločnosť. Je to v podstate majetok, ktorý potrebuje na zabezpečenie a naplnenie vlastne cieľa, pre ktorý bola táto spoločnosť vytvorená. Navrhujeme prenájom vo výške 300 000 eur ročne z dôvodu vhodného osobitného zretela, samozrejme s účinnosťou od 1. januára 2017, nakoľko dovtedy vlastne sú predmetom prenájmu zmluvy s Veoliou energiou. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Čova. Vážený pán primátor, ja chcem v mene poslaneckého klubu, ak bude ešte prebiehať diskusia, tak po diskusii chcel by som zvolať a teda vyhlásiť krátku 10 minútovú prestávku. Ale je to v tom. Jasné, dobre. Ja som navrhoval na 11, ale myslím, že tento bod si zaslúži veci, lebo je to riešenie, veď ja poviem svoj názor a poviem riešenie ako takto, takže lebo máme sériu diskusí a už je zmluvu a ja si myslím, že cesta je nezvratná, čo sa týka veci ohľadom Veolia Energy, ale myslím, aj zatiaľ, čo máme indície, ideme správnu cestu, takže teším sa na diskusiu. Pán viceprimátor Zoš. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, rádi pán. Slovenská republika od 1.7. vstupuje do predsedníctva a v tomto čase sa očakáva, že pán premiér Fico, pán minister zahraničných vecí Lajčák a pán Šefčovič predložia hlavné témy, ktoré budú predmetom nášho predsedníctva a očakáva sa, že to hlavnou témou bude práve energetika a energetická bezpečnosť. V tomto duchu sme vo februári schválili aj program rozvoja mesta, ktorý počíta práve s touto energetickou bezpečnosťou, pretože svet je dneska často virtuálna realita a veľmi rýchlo sa mení. Že na veľa vecí do budúcna sa treba naozaj poctivo pripraviť. Pred 2 mesiaci sme rozhodovali o 3 možnostiach, aké pripadali do úvahy s budúcim tepom, meste Poprad a s celou energetikou. A tá jedna možnosť predĺžiť zmluvu Veolii energii sme odmietli len z pohľadu právnej analýzy, ale medzičasom sa mi dostalo do ruky aj stanovisko ministerstva financií presne k takejto problematike, kde sa jasne píše, toto stanovisko je venované ľudskám, ale ten zákon je v tomto skoro totožný. Ja prečítam svoj verejný odstavec, aby bolo zrejme, že predĺžiť zmluvu by bolo niečo naozaj veľmi riskantné a nebezpečné a vystavili sme sa veľkému riziku. Predĺžovanie už existujúcich nájomných zmluv, uzatváraním dodatkov k ním bez aplikácií paragrafu 9a, odstavec 9 zákona o majetku, v tomto prípade VUC, po 1.7.2009 by mohlo byť posúdené ako obchádzanie zákona. Ak skončil nájom uplynutím doby, na ktorú sa dohodol, ďalší nájom veci je potrebné realizovať v súlade s platnou právnou úpravou, to je s postupom podľa paragrafu 9a odstavec 9 zákona o majetku. A ešte medzičasom prišiel do platnosti aj nový zákon o verejnom obstarávaní, ktorý takúto možnosť prakticky vylučuje na nulu.
ktoré vznikajú tým, že pôjdeme robiť teplo sami pre vlastných občanov. Poprad je na teplo napojených 14 000 domácností. Poprad v podstate ide o prírodzený monopol a z tohto pohľadu monopol by nemal byť v súkromných rukách. Musí byť pod verejnou kontrolou, lebo toto je vec, ktorá môže za istých okolností ohroziť naozaj obrovské množstvo občanov, viac ako polovicu v tomto meste. Pri vlastnom hospodárení, pri tom, aká je dneska relácia ceny plynu na burzách, tým, že by sme ho dokázali ešte v lete nakúpiť, viem povedať, že bude cena tepla v budúcom roku nižšia ako je dnes. Tie príklady tu ozneli aj mimo zastupiteľstve v porovnaní s Kešmarkom. Tam tú cenu tepla majú dnes už nižšiu v tomto roku. Čo sa týka investícií do odovzdávacích staníc, lebo to je jeden z takých kľúčových momentov, ktorý bol navrhnutý aj v investičnom pláne Veolia Energie. V tom samozrejme chceme pokračovať, dokonca ešte urýchliť dobudovanie týchto staníc, lebo je preukazateľné, že tam, kde tieto stanice sú, majú občania teplú užitkovú vodu lacnejšiu, miestami až o 40%. Do toho času je najhoršia situácia na juhu 3, kde jednoducho naozaj za vodu platia veľa. Tá príprava tej teplú užitkovej vody s tou technológiou, ktorá tam je teraz, je nedostatočná, takže týmto občanom chceme čo najskôr začať realizovať tieto investície. Takisto pokračovať v modernizácii kotolní. Na jeseň ide výzva na rekonštrukcie teplovodov a na rekonštrukcie kotolní na nízkouhlíkové metódy a stratégie. Chceme zvyšovať podiel obnoviteľných zdrojov. Toto hovorím preto, lebo doteraz sa toto Poprade nedialo, celkový podiel obnoviteľných zdrojov, ktoré máme dnes v meste, je možno na úrovni 4%. A ideálny stav je sa dostať na úroveň aspoň 20%. Vychádza mi z toho jedno. Môžeme dosiahnuť pri vlastnej spoločnosti nižšiu cenu tepla pre domácnosti, stabilitu, viac investícií do vlastného majetku a vyšší príjem do mestskej kasy. Toto sú naozaj tak silné fakty, ktoré nechcem, aby ste pri hlasovaní opomenuli. Ako, treba si uvedomiť, že toto je jedno vážne dlhodobé rozhodnutie, ktoré robíme a treba ho prijať zodpovedne. Dokonca vzniká veľká šanca, že v rámci vlastnej spoločnosti by sme vedeli cez koncesné zmluvy s vlastnými subjektami, ako sú základné školy, materské školy, samotný mestský úrad a iné mestské budovy, vyriešiť aj ich rekonštrukcie a energetické zhodnotenie bez toho, aby to navyšovalo do mesta. Môže pokračovať tom týmate? Je to vážna téma, zrobím výnimku z hľadiska tohto bodu, či ktorú chcel diskutovať, tak áno. Nájomnú zmluvu, ktorú potrebujeme uzavrieť, je potrebná preto, aby nám Úrad pre reguláciu sieťových odvetví vydal licenciu. A na základe tejto licencie zapíšeme v obchodnom registri predmet podnikania výroba a rozvod tepla a distribúcia tepla. Z toho ďalšieho postupu je potrebné nakúpiť plyn, uzavrieť zmluvy so všetkými odberateľmi a dokonca sa treba predložiť na URSO novú kalkuláciu cen tepla pre budúci rok 2017. My sme mali už viacero stretnutí s odberateľmi, s dodávateľmi, jednáme predbežne s bankami o preplánovacom úvere práve kvôli investíciám. Ale chcem povedať, včera mali stretnutie s odberateľmi tepla, v Poprade ich je okolo 400, ktorí v podstate zastupujú 14 000 domácností. Včera tu boli zastupcovia asi 12 000 domácností a celý tento koncept, ktorý sme im predložili, bol veľmi pozitívne prijatý. Nezrakysal som na včera ani jednu negatívnu poznámku. Všetky boli pragmatické, boli to skôr také pochválne veci, že sme sa konečne rozhodli a určili smer v tejto dôležitej oblasti v meste. Rozjednali sme množstvo právnych vecí, čo sa týka výpovedí, nájomných zmluv na odovzdávacie stanice. Rozjednali sme nové zmluvy o dodávke tepla a množstvo ďalších takýchto skutočností. Mali sme stretnutie so zamestnancami Veolia Energie. Zo 43 zamestnancov prišlo asi 38, prakticky všetci pár nemohli z nejakých vážnych dôvodov prísť. A oni chcú prejsť do novej spoločnosti, chcú mať akurát právnu istotu, že keď dajú výpovede v koncu roka, že budú mať v tom čase podpísané nové zmluvy od 1.1. za takých istých podmienok, ako to majú teraz.
samozrejme chcú ešte mať kolektívnu zmluvu v takomto režime ako mali, ale to sú veci, ktoré tam dneska fungujú tam roky a dobre. Znamená, že z pohľadu personálneho nová spoločnosť bude dobre zabezpečená. V tomto netreba mať žiadnu obavu. Ešte sa vrátim k tým investíciám. Kým Veolia Energia ponúkala investície za 20 rokov výške 11 miliónov, tak tomu chcem povedať, že predbežná hodnota majetku, ktorý je v teplnom hospodárstve asi na úrovni 10 až 12 miliónov. Priemerná odpisová doba je asi 10 rokov a my chceme nabrať investície práve o výške ročných odpisov, znamená, že by sa to mohlo pohybovať od 700 tisíc do milióna každý rok. Tá spoločnosť jednoducho pri tej výkonnosti a tej účinnosti dneska na to má. A tým, že skrátime tie investičné akcie a dokončíme tie odovzdávacie stanice, tak výrazne pomôžeme obyvateľom šetriť na vlastnom tepli. Ešte ak budú otázky, veľmi rád odpoviem na... Ďakujem, si myslím, že to bolo dosť povedané, ale viac ako pri záverečnom určite miesta. Ale... Takže poviem ja tie svoj názor, lebo prešli sme, mali sme stretnutie, niektorí poslanci chodili, Jarka Šloserová, Milan Páran, boli sme na stretnutí, videl som tam Rudokubus a Beatka Sichrovská na niektorých. Pýtali sa ľudia na vás, to musím povedať ako vyslovene, čo sa týka hľadiska toho. To znamená tie diskusné fóra, bolo to nazvané ohľadom územného plánu, ale tam samozrejme 10%, keď to tak zoberiem, sa jednalo územný plán a ostatné všetky problémy tých mestských častí. Nestretol som sa s ani jedným, že by povedali, že tepelné hospodárstvo nechceme a držia nám palce. Nie je to jednoduchý proces. Po ďalšie, mali sme stretnutie, ako spomínal Igor Zoš so zamestnancami, zo všetkých zamestnancov, ktorí pracujú vo Veoli, chýbali štyria, a to z takých vážnych dôvodov ako pohreb a myslím nemoc a tie veci, sú, nie že pripravené, tešia sa, sú Popračania a chcú to robiť. Padali tu argumenty, keď sme sa o tom bavili na minulom zastupiteľstve, že nemáme čísla, nemáme skúsenosti a tieto veci. Ja ako do budúcnosti, a fakt sme vychádzali z 20-ročnej skúsenosti v spoločnej firme, a porovnávali sme tepelné hospodárstvo v okolitých okresoch Kežmarok a Spiska. Nie každý to robí dobre, alebo tak, ako my si predstavujeme. Ale jednoznačne to hovoril už aj len stretnutia s tými odberateľmi tepla, kde som včera ich bol pozdraviť a povedať a tak, ako Igor vravel, sú za to, aby si Popračanie hospodárali na Popradskom. Keď sme stanovali výšku toho nájmu, keď viete, starší poslanci alebo proste, ktorí to riešili, 260 tisíc mala Veolia Energy, my sme si stanovili, zase musím povedať slovami hlavnej kontrolórky, taký ambiciózny nájom 300 tisíc. A myslím si, že keď dosiahneme zisk na nulu, čo Igor vravel, výšky odpisu, to sú zdrojom pre investície, lebo to nie je náklad ako cashový, tak vieme výšky odpisov dávať do tepelného hospodárstva. Takže myslím si, že sme dobre našlapnutí. Čo sa týka riešenia a povedania, je tu ďalšia alternatíva, myslím, že to vyriešime, ale z hľadiska toho fakt vás vyzývam, lebo teraz sa ukáže, lebo ja nechcem, môžete mi písať listy, môžete mať na moju osobu hociaký názor, to neberiem, ale keď pôjdete proti ľuďom žijúcim v tomto meste, to by som nerád. Takže jednoznačne je to podmienka, čím skôr uzatvoriť licenciu s Úrsom, kde bolo stretnutie, vyplynulo to z všetkých tých legislatívnych vecí a každopádne čím skôr, lebo cena ropy rastie, ona môže za chvíľu klesať, nevieme, čo nás čaká, je to riziko, ale chcem ísť do rizika, lebo je to dobre pre Poprad. Chcel si faktickú? Alebo prihlásiť sa, hej? Pán poslanec Lajčák. Bavíme sa o odbornom probléme, lebo my ho tak vnímame ako odborný, ktoré má svoje profity, ktoré môžu byť, ako povedal pán viceprimátor, a má svoje rizika, ktorých sa hovorí málo. My vnímame rizika, preto veľmi zle vnímam to, čo si povedal, že ideme proti ľuďom. Nejdeme proti ľuďom. Práve naopak, chceme poistiť ten proces tak, aby ľudia neboli ohrození. Z nášho hľadiska, alebo aj z môjho osobného hľadiska, je veľmi zlý termín preberanie. Preberáme tepelné hospodárstvo počas vykurovacej sezóny.
To znamená, akákoľvek chyba sa okamžite odrazí. Druhá vec je, že tých krokov, už aj teraz ste ich spomenuli, je pomerne veľa a už je koniec júna. Čiže zase dostávame sa do časového stresu, akákoľvek nepredvídaná udalosť nám narobí problém. Takže myslím si, že povedali ste, proces je nezvratný, naozaj odhlasovali sme to viac menej nie, ale ja ako osoba vnímam tie rizika ako priveľké. Ideálny bol ten návrh, ktorý predniesol Števo za náš klub, ten rok to ešte natiahnuť, všetko pripraviť, poistiť, prebrať to v júli alebo v auguste, že aj keby nastali nepredvídané udalosti, nikoho neohrozí. Je to môj názor, ale naozaj to nie je proti ľuďom, to je poistka. Dobre, ďakujem. Tak riziko je o to väčšie, keby to dnes neprešlo, lebo sa naťahuje čas, to je jedna vec. Čo sa týka prebratia v sezóne aj o rok, ja neviem, jak to ty chceš ináč prebrať. Veď keď ti predlžíme o rok, stále to prebereme, veď je teraz júl, už to riešime. A jak to keď chceš o rok, stále príde termín, ale to určili naši predchodcovia, k prvému prvý ďalšieho roka. Čiže čo ste to chceli, o pol roka presunúť? Alebo jak sa, jak on, alebo v zmluve to tak sa nedalo. Tomu úplne nerozumiem. Hej. Takže faktická poznámka, pán viceprimátor Zoš. Všetko zlyhalo, Úrsov určí dodávateľia zo zákonu. Jednoducho určí, ty budeš dodávať, SPP má na to vyhradený plyn, ktorý sa v takýchto krízových situáciách používa. Hovorím, to je príklad, keby naozaj všetko zlyhalo. A čo sa týka toho zlá doba, ona nikdy nebude ideálna ani dobrá a myslím si, že pripraviť mesto v najbližšom roku možno o 500, 600, 700 tisíc, či už v domácnosti, alebo v mesto Poprad, alebo v investíciách, čo by mohlo byť dokonca možno aj 2 milióny, keby sme to číslo korektne načítali, myslím si, že treba konať okamžite. A ten časový rámec je priaznivý. Ako my potrebujeme v priebehu júla urobiť licenciu, v priebehu augusta urobiť nové zmluvy s odberateľmi a do konca septembra vykalkulovať novú cenu tepla. Toto sa všetko dá stihnúť normálnych časových horizontov. A myslím si, že čím skôr, tým... Žiadne riziko, ja viem, že stále môže byť vybuchný, ja neviem, čo s Ruskom, veď to sú už one. Ale v rámci, keď všetko pôjde, v pohode stíhame nastavené veci, ja neviem tu riziko. Pani poslankyňa Sikorská. Vážení kolegovia, vážený pán primátor, ja chcem reagovať na pána poslanca Lajčáka, že mesto začína neskoro, nie je to neskoro, si myslím, že je to dostatočne skoro. Kežmer rok začal tento proces v mesiaci október a od januára mali kúriť už pre občanov ako prevádzkovateľ mesto. To bolo podľa mňa neskoro a zvládli to. To, že sme to začali riešiť v apríli, máji, pre mňa nie je neskoro. To je prvá vec. Druhá vec, že ideme do rizika. Nie sme prví na Slovensku. Sú mestá, ktoré to robia. Ale tak, ako pán primátor povedal, možno to nerobia dobre, vieme sa poučiť, zlepšiť. Ale rozhodne ľudia v týchto mestách majú teplo. Prečo by sme my to nemali zabezpečiť? A tú licenciu nutne potrebujeme. Ak títo poslanci to neodhlasujú, tak oni budú tou brzdou a tým negatívom, ktorý poškodí tento proces, aby bežal úplne normálne. A to, že je to ťažké? No mám skúsenosť, 24-ročnú s podnikaním, áno, je to veľmi ťažké a veľmi zodpovedné, ale keď dostaneme zodpovedných ľudí ako konateľov, si myslím, že je to normálna práca, ktorá je len vo vyššom tempe. A keď sú to ľudia znali, ako sa tu rozprávame, že prídu z Veolie, nemyslím si, že to nebudú ľudia, ktorí tejto problematike nerozumejú, nehovoriac o vedení tejto spoločnosti. Takže ja myslím, že neodhlasovanie bude tá brzda. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Čola. Beatka, musím reagovať, pretože hovoriť tu o tom, že sme brzdou, podľa mňa nie je na mieste. Tie pochybnosti o tom, či sa to stihne, proste tu máme. Preto aj ten návrh, ktorý sme dávali už minulé zastupiteľstvo, aby ten proces celý prebehol ešte povedzme v priebehu roka a
prípadne naštartovalo sa to ten ďalší rok, tak podľa mňa bol na mieste. A čísla, ktoré vlastne tu spomínal pardon, Igor, sú čísla, ktoré, alebo ten finančný prepočet, ktorý hovoríte, si myslím, že nie je garantovaný v tejto chvíli. Viete to garantovať? Áno. Ako zmluvy? Pochybuješ o 20-ročných číslach, ktoré to len... Nie. Môžeme sa baviť o nejakom zisku, o všetky možno. Chceš odpisy nejak, akým spôsobom ty chceš odpisy teraz napadnú, že nebude taká suma? To ti viem garantovať, lebo to máme, to je náš majetok, ktorý je tam stanovený zákonom a týmto. To je zdroj na mne. Vieme, máme zisky za posledných 20 rokov. Koľko chceš, 30 rokov? Ja neviem. Tak keď dosiahli oni, ti vravím, všetko záleží, pohybuje zložky ohľadom a budeme robiť všetko preto. A ku Beatke, lebo spomínala ešte, tak jak som povedal ku športovej hale tenisovej, týmto veciam, tak takisto za klub chcem, aby na toto, čo chceme, upravíme stanovy, že pôjdu nájmy alebo proste rozdelenie zisku, aby bolo jasné. A tie politické nominácie, aby riadici, pracovníci, tí top, boli schvaľovaní mestským zastupiteľstvom. Čiže toto vieme, čo sa týka ďalších vecí, o rok predĺžiť. Ja sa pýtam, o rok je presne to, my sme boli v tej istej situácii, my nemeškáme ani sekundu. Vieš, čo by bol problém? Keby sme išli cestou verejného obstarania ďalšieho dodavateľa, sú to nezvratné procesy. Teraz, to isté, čo sa deje teraz, v inom časovom horizonte, ja neviem, tam by bol výpoveď do konca júna, dnes máme ktorého? 22. 2. júna. Výpoveď už išla z 7.6., lebo 7.6. som ju nejak podpisoval, lebo som mal naradiny, že si zapamätám, ale išla 8.9. bola doručená. Ďalšie riziko, ktoré bolo spomínané, boli zamestnanci. Všetci chcú a chcú spolupracovať. Ďalšie odberatelia a teplá, všetko. Takže povedz mi, ktorý, či vieme garantovať. Odpisy ti viem garantovať, lebo už teraz ich viem na tomto. Zisk nevieme, ale nájom, keď si tu určíme 300, navrhnite 100 tisíc, chcete pre mesto menší. Ja by som chápal diskusiu odbornú, že by sme stanovili nájom pre cudzú spoločnosť. Je to mestská 100% spoločnosť. Čiže ja, povedz mi jeden, čo neviem spochybnovať, alebo čo tu je spochybniteľné? Ja som tu hovoril o tom, o tej garantovanej cene tepla. To vlastne v zmluve, ktorú... Keď budeme mať licenciu... Tak, no keď budeme mať licenciu... No jasne, to je potrebné, licenciu, to je proces, ktorý požiadaš a riešiš. Ty keď zoberieš, tu je opatrenie prokuratúra, že sa to bude dať zrobiť, tak ja, ale bude to posunuté 1-2 mesiace. Cena ropy, ti hovorím teraz, rastie, o to väčšie je riziko, čo nechceme tie rizika, to ti viem garantovať. Takže, čo, ja neviem, čo sa stane s Putinom, čiže tú garanciu 100% tu nevieme, po z 20 rokov, že sa dosahol v priemere 400 tisíc zisku, vieme o technickej pomoci, ktorá odchádzala plus minus nejakých 300 tisíc, čiže je tam úplný vankúš a vieme, že nájom bol za 260 tisíc. V týchto veciach chceme pokračovať a garantovať. A budete mať na to páky, že budú aj orgány, dozorná rada s poslancov, budú sa vyberať odborníci v rámci tepelného hospodárstva a myslím si, že Poprad je na to pripravený, aby sme dokázali zagarantovať a ísť so ziskovou spoločnosťou a celý 100%, aby ostalo v Poprade. To je všetko. A aby som to dokončil tiež, hovorili sme tu aj o tom riziku alebo o tých pochybnostiach. Pri tom prechode toho 31.12. z technického hľadiska, aby toto prebehlo, aby neostal nakoniec Poprad bez tepla. V žiadnom prípade. Ďakujem. Poprad v rámci prokuratúry, toto, čo už spomínal Igor, neostane, len ide o to, že čím rýchlejšie, a toto je posledný taká vec, ktorá je potrebná ku tej licencii, takže preto tú diskusiu, ak chcem aj, jak si navrhoval tú prestávku, aby ste sa ešte porozprávali o tom. Pán poslanec Kafka. Ďakujem za slovo, senátor. Na predchádzajúcom zastupiteľstve sme za dosť emotívnych diskusí zrušili licenciu Veoli Energy. Tak ako som povedal aj ja, keď som skonštatoval, že nepálne za sebou mosty. Bola to jedna firma, ktorá nastavila teplo v Poprade na veľmi dobrú úroveň. Rozhodli sme sa, že budeme to
obsluhovať sami, myslím si, že pre občanov a pre verejnosť a hlavne odberateľov, medzi ktorými napríklad aj ja patrím. A je to jasná správa, že mesto chce to dostať do svojich rúk a pre občanov bude chcieť dobre. Nielen z toho, tak, že by tie pochybnosti neboli a nezvyšovali sa, ja, keďže je to v gestii viceprimátora, ja by som bol veľmi rád, keby napríklad, možno ešte dneska neviem nejaké informácie, ale na augustovom zastupiteľstve, lebo keď sme sa rozhodovali, sme videli nejaký časový harmonogram preberania a čo všetko musí mesto urobiť, aby to všetko prebehlo tak, aby sme od 1.1. mohli zodpovedne prevádzkovať to tepelné hospodárstvo. Bolo by dobre, keby sme už aj v auguste dostali tie časové harmonogramy, či je to splnené, prečo to není splnené a čo nás do budúcna čaká. Podľa mňa je to hodne dôležité, aby keď sme sa už rozhodli, že ideme to brať do vlastných rúk, aby to malo hlavu petu. Takisto som postrel, že bolo vypísané výberové konanie na riaditeľa PES. Alebo konateľa, alebo konateľa PES. Neviem, či už je to ukončené, alebo... Nie, čakám, jak vravím, na komisiu a chcem od klubu, aby mali... Zajtra vám končí termín, určujeme komisiu, preto chcem aj od vás ľudí, ktorí by tam bolo, ale nebudeme to robiť bez vás. Je to dosť dôležitý a kľúčový post, hej. Nie v tom smysle, že bude nosiť kľúče od kotolní, ale že bude manažer, ktorý nastaví riadny chod tejto spoločnosti. Diskutujeme, myslím si, že netreba to nejak hnať do... To sme si užili na predchádzajúcom zastupiteľstve emócií, ale poďme k vecným veciam a je to tak dôležitá, tak citlivá vec pre 14 000 odberateľov tepla, že aby sme aj my dali jasnú správu a aby sme aj my mali dostatok informácie, že to robíme dobre a že ten proces prebieha tak, ako sme si ho nastavili. Ďakujem. Ďakujem, len upresním tvoje vystúpenie. My sme neodpilili dve olivu, to sme, nie. My sme, to bolo na mne v podstate, či predlžíme, počuli ste uznesenie, nie. My sme si schválili, že vieme predmet činnosti si dať teplné hospodárstvo a ideme tou cestou. Nedá sa to všetko naraz a od toho sa to odvíja samozrejme ten proces. Ja proti Veoli, my sme partneri do konca roka, keď to všetko povedia, a myslím si, že veci budú pokračovať. Faktická, pán viceprimátor Zoš. Ďakujem. Na poslanec ešte ti odpoviem. Na august pripravujeme plán investícií, ktorý sa bude každý rok predkladať v tomto termíne na nasledujúci rok. Plán investícií novej spoločnosti, ktorá toto vie robiť. Čo sa týka samotného plánu postupu prechodu, máme ho detailne rozpracovaný, má možno 130-140 položiek. Doslova sú tam detaily veľmi, veľmi také až nepodstatné, ale dôležité. Toto je jeden vážny milník prijatie tejto nájomnej zmluvy, lebo je to podmienkou na získanie licencie. A keď sa vrátim ešte k tým rizikám, tak poviem vám, čo je podľa mňa najväčšie riziko. Najväčšie riziko je to, že Veolia s nami nespolupracuje. Žiadali sme o zvolanie valného zhromaždenia a nemáme doteraz odpoveď. Sú tam neprerozdelené zisky z minulých období 800 tisíc. Je tam zisk z minulého obdobia 100 tisíc a podobný zisk bude aj z tohto roku asi tiež 100 tisíc. Nepriamo bolo povedané, že ho nemusíme vidieť. Toto nie je korektné. Takto sa jednoducho partnerstvo, ktorý sme tu boli 20 rokov, nespráva. Keď vám poviem, že už sú na Veoliu doručované zo strany správcovských spoločnosti výpovede na nájomné zmluvy na domové odovzdávacie stanice, ktoré majú 6-mesačnú výpoveď, to znamená, že musia byť doručené do konca júna, tak pán konateľ spoločnosti volal tým dotyčným a povedal, že im stačí 3 mesiace predtým to dať. Nie je to pravda, zavádza ich. A takisto sa mi to nepáči, tento postup. Jednoducho, tým, že nám Veolia nepomáha a bol tu dlhodobý a spoľahlivý partner, tak o to ťažšie je naša práca, ale napriek tomu som si istý, že to zvládneme. A keď si sa Štefan pýtal na garanciu ceny tepla, keď nakúpime plyn v tomto období, tak ti s istotou viem povedať, že jeho cena tepla budúci rok bude nižšia, ako je v tomto roku. A keď chcete ešte naozaj vysoko odborné stanovisko, je tu pán Kras, ktorý v spoločnosti Veolia robil 18 rokov a dajme hlasovať o tom, aby vystúpil a pýtajte sa už na konkrétne odborné veci.
Povedali ste o tom, aké sú rizika, ale nepovedali ste, čo je rizika. Vo všeobecnosti povedať, že niečo je riziko, ale riziko je chodiť cez prechod, lebo tam môže zraziť auto. Čo zakáže jazdiť autám. Ešte tak poďme sa na to dívať trošku viac pragmaticky. Toto robíme prospech občanov mesta a mesta samotné. Ďakujem. Dám ešte faktickú pána Kubusa a potom dám hlasovať za slovo pre pána Krasa. Ďakujem, pán primátor, za slovo. Vážení kolegyne, kolegovia, aby som reagoval na Ondreja Kavku. Hovorí sa o nás, že sme nejakým spôsobom, teda náš klub, proti spoločnosti PES, ale ono to v podstate nie je pravda. Tak, jak Ondrej povedal, že my vlastne nevieme ten postup presne, preto my v tom vidíme všetkom riziko. To znamená, my nevieme, čo chcete robiť, krok po kroku. To znamená, že tam je u nás tá neistota, ktorú ty spomínaš, Igor, že my vlastne nevieme, čo vy chcete. Aj teraz si odpovedal takým spôsobom, že investície do budúcna. My chceme, ako to prebehne do konca roka. Nás sa ľudia pýtajú, či to všetko stíhame alebo nestíhame. Keď nám Veolia sa zatne, jak hovoríš, že nespolupracujú, keď oni vám 31. odovzdajú kľúče do ruky, či toho 1. januára sme schopní mať tú teplú vodu. Toto je pre nás kľúčové, toto my chceme vedieť, to sú pre nás rizika. To vám teraz chceme odpovedať aj všetko. Ja som nečakal ani do augustového. Ja zvolám aj mimoriadne z hľadiska toho, lebo nemusí to byť len zastupiteľstvo, lebo ten plán sme podrobne tvorili a ideme krok po kroku. Ale vrajím, že sú určité veci, ktoré, lebo faktická ti už skončila, ale chceš ešte, lebo som povedal, k tejto téme on. Čiže dajme vystúpiť pána Krása a pýtaj sa, lebo, hej? Ja by som len toto práve chcel odpovedať, že ten postup, jak hovoríte, že idete krok po kroku. Áno. My ten krok po kroku nevieme, aký je. Preto my sme v tej neistote. Ak ideme krok po kroku, tak chcem poprosiť, dajte nám to písomne, kde to, a my si to prerokujeme. A keď uvidíme, že ten krok po kroku je reálny a dobrý, ja nevidím problém, že by sme mohli fungovať. Ja viem, ale s krokom po kroku ti dám aj moje zodpovednosť, potom bude veľmi rád, lebo najväčšia ťarka je na mne ako štatutárovi. Ale dobre, Rudo, ja nemám s tým problém. Nemám s tým vôbec problém, krok po kroku bolo. Aj ja sa spýtam, to bude moja otázka pána Krása, lebo bol u vás na klube. Takže dávam hlasovať teraz. Beatka, počkaj, už si mala jedno vystúpenie teraz, takže dávam hlasovať, či dáme slovo pánu Krasovi. Hlasujte. Poprosím vás, pán Kras, aj ten krok po kroku, ktorý 18-ročné skúsenosti, ja viem, že troška ste, ja poviem ešte k tomu výborovému konaniu, ktoré bude ukončené zajtra, odborníci, ako je pán Kráľ, lebo tu bolo už rôzne obvinenia, že tu je pre ňoho miesto, že pre tých, že tu je pre firmu Kornia, kde zastupuje. Poviem rovno, sami odborníci, ktorí traja, čo poznám, hovorili, dajme podmienky, aby sa mohlo prihlásiť čo najviac ľudí. Takže, aby sme tam neobmedzovali nejakými špecifickými, alebo predstavte, že by sme dali, ja neviem, 18 rokov skúsenosť v teplnom hospodárstve a ešte z Veolia Energy, no tak nie je to šité na žiadnu mieru. Ja sám, keď si teraz dobre všimnete, či pri otváraní obálok rôznych súťažiach, alebo pri zamestnancoch, ja nepotrebujem si robiť starosti. Chcel som vedieť, lebo zodpovedám za tento úrad aj všetko, byť pri tom, ale samozrejme ma teší, že sú tam iní odborníci a preto dávam teraz pánu Krasovi a odpovedzte skúsiť aj na tie veci, ktoré sa pýtali poslanci. Vážený pán primátor, milé dámy, vážený páni, pomiel som si prebežne poznámky na otázky poslancov, aby som zodpovedal, na čo sa pýtali. A prvá otázka bola, že či je správne alebo dobre, aby sa prechádzalo v decembri, teda 31.12. Kalkulácia ceny tepla, ktorá sa predkladá na URSO, je na základe kalendárneho roka, to znamená, že sa počíta od 1.1. do 31.12. Pokiaľ by ten prechod bol urobený v lete, tak by to muselo byť vlastne jedna spoločnosť by predložila kalkuláciu, tú druhú by predložila zase druhá spoločnosť, bolo by to veľa. Z pohľadu kalkulácie ceny tepla by to bolo zložitejšie. Z pohľadu technického ja v tom nevidím žiaden problém, pokiaľ bude
s dodávateľom plynu uzavretá zmluva, tie sa tiež uzatvárajú na ročnej báze, to znamená kalendárny rok od 1.1. do 31.12., tak v tom nie je žiaden problém, takisto aj s dodávateľom elektrickej energie. Ďalšia otázka sa týkala garantovanej ceny tepla. Keď som bol s pánom viceprimátorom na rokovaní na URSO, tak pani, ktorá má na starosti cenu tepla, alebo teda schvaľovanie licencií, povedala ohľadom ceny plynu jednu zaujímavú informáciu, že menšie spoločnosti, je to zvláštne, že menšie spoločnosti, na rozdiel od spoločnosti Veolia, si vedia dohodnúť lepšiu cenu plynu, ako má Veolia. Vďaka čomu to je, ani ona nevedela, ale bohužiaľ táto informácia, bohužiaľ teraz hovorím, ako bývalý pracovník Veolia, táto informácia tam odznela. To znamená, že garantovať cenu tepla variabilnej zložky v tomto okamihu nie je možné, ale pokiaľ sa naozaj budete nakúpiť zemný plyn, tak to bude nižšia ako v súčasnosti a ako túto cenu dodáva Veolia. Čo sa týka fixnej zložky ceny tepla, tak je v tejto fixnej zložke započítaná aj technická pomoc, ktorú poskytuje materská spoločnosť, ja som o tom hovoril aj pred dvoma mesiacmi. A určite tá Popradská energetická spoločnosť takúto zložku tam nebude mať započítanú, takže tá fixná zložka bude nižšia, alebo povedané inakšie, je tu na priestor, aby sa mohli realizovať investície bez zvýšenia celkovej fixnej ceny. Je to pravda, že spoločnosť Veolia robila dobre svoju prácu, ale je tiež pravda, že sú veci, ktoré by sa dali ešte vylepšiť. A v tomto prípade ide o to, že môže byť nižšia cena pre obyvateľov vo výške približne tých 40 eur na jeden byt. Môžu byť realizované investície vo väčšom objeme a mesto, pokiaľ hovoríme o nejakom priemernom zisku 400 tisíc eur, tak doteraz mesto malo 100 tisíc a 300 tisíc mala spoločnosť Veolia a vlastne tieto celé finančné čiastky môžu zostať na meste alebo môžu byť použité ako investície. A teraz k tomu samotnému harmonogramu. Harmonogram je naozaj dôležitý milník podpísanie nájomnej zmluvy, alebo teda inej zmluvy, aby vedela doložiť na úrso táto spoločnosť vzťah majetku, ktoré vyrába teplo. Takže pokiaľ schválite túto nájomnú zmluvu, ktorá je, alebo teda princípy nájomnej zmluvy, tak keď bude predložená na úrso spolu aj s nevyhnutnými dokladami, ktoré úrso stanovuje, tak bude vydaná v krátkom čase licencia alebo teda povolenie na podnikanie v tepelnej energetike. Ďalší krok harmonogram je predloženie návrhu zmluvy zákazníkom. To sa vlastne uskutočnilo v priebehu minulého týždňa a včera s ostatnými zákazníkmi. Takže vlastne všetci zákazníci dostali návrh zmluvy na teplo. V priebehu 7. a 8. mesiaca je mala byť s nimi táto zmluva prerokovaná a uzavretá tak, aby bolo jasné množstvo tepla na rok 2017 a aj všetky podmienky zo zmluvy. Môžem pokračovať? Myslím si, že áno, to je taká. Takisto včera dostali zákazníci aj návrh zmluvy na prenájom priestorov, kde je inštalovaná dozdávacia stanica. Tie podmienky sú porovnateľné s tými, ktoré predložila spoločnosť Veolia. Takže vlastne, čo sa týka procesu podpisovania zmluvy, to je dobre rozbehnuté. Tak, ako bolo spomínané, bolo stretnutie aj so zamestnancami, ktorí naozaj potvrdili, že prejdú do spoločnosti. Boli to zamestnanci, či kuriči, dispečeri, údržba alebo technickí pracovníci. Takže z tohto naozaj obavu nie je obava zbytočná. Ďalší krok je, ako náhle bude vydaná licencia, aj keď sa to volá teda oprávnenie na podnikanie v tepelnej energetike, tak je možné objednať alebo dohodnúť, začať vyjednávať o cene zemného plynu. Našťastie, teda keďže ide o obstarávateľa, ktorý v zmysle zákona o verejnom obstarávaní nemusí obstarávať celý objem, ale obstaráva len tú obchodnú prirážku, takže tento proces je podstatne jednoduchší. Takže v tom takisto nebude žiadny problém. Do konca augusta bude predložený návrh investícií na rok 2017 a do konca roka taký dlhodobejší plán na 3 alebo až na 5 ročné obdobie.
aby bola v podstate aj garancia pre zákazníkov, ktorí sa včera na stretnutí pýtali, ako to bude vlastne s domovými odovzdávacími stanicami, lebo naozaj na niektorých okruhoch kontrolných teplá voda je v podstate drahšia ako tam, kde je doma odovzdávacia stanica. No a potom už len technické prevzatie majetku k tomu 31.12., ale teda v priebehu novembra, decembra, tak to sú už, podľa by som, bežné veci, ktoré naozaj netreba mať. Ďakujem, pani poslankyňa Sichrovská. Pán Krás už vlastne to odpovedal za mňa. Ak to niekto chce zbrzdiť tento proces, tak je to len tento pán parlament. Ak neurobí tento krok, že prenajme tieto kotolne tejto spoločnosti, na základe toho by nedostala licenciu, čiže ak to niekto spomalí, tak sme to my sami poslanci. To je kľúčové. Ďakujem, pán poslanec Pčola. Chcem sa opýtať, to znamená, po vystavení licencie môžeme peska to zatiaľ v náplni činnosti tú dodávku tepla nemá. To, buď to dostane až po udelení licencie, potom to môžeme mať a potom môžeme podpísať zmluvy s dodávateľmi, teda peska. S dodávateľmi? S operateľmi, pardon. Pán poslanec Baran. Ďakujem. Ja som prakticky dostal odpovede na moje otázky, ale len poslednú otázku. Ešte v tomto roku, keď ste spomínali udržbárov a týchto pracovníkov, tam bude treba nejaký hmotný majetok nakúpiť investičný pre nich, alebo no, proste náhradia auta, počítača alebo to. Z akých finančných zdrojov sa to zvládne? Ja poviem, rokujeme s bankami, sú pripravené nám či už kontokoren, ale nie sú to veľké prostriedky, pretože je možnosť leasingu, je prenajmu aj počítačov a sú to ešte lepšie veci, keď ideš do určitej, ježe neznáme, my vieme, ja, 3 počítače, 2 auta, takže môže, máme to detailne spracované, aj ten harmonogram dostanete a preto vrajím, že ja nebudem čakať na augustové, lebo ten harmonogram je spracovaný, to nie, že a sme v ažurite, ale chcem, aby ste boli aj pri tých výberových komisiách, kde budete zastúpení, len potrebujem od vás 3 mená, alebo tak, že by tá komisia bola zase nejak funkčná, alebo tieto veci. Aj tak tých ľudí, čo vyberieme, budeme schvaľovať na zastupiteľstve potom, to tých konateľov. A čo sa týka toho majetku, tak ešte Igor nech ma doplní. Ešte máme tam bod 17.1, kde schvaľujeme, kde bude navrhnuté schváliť 10 000 bežných výdavkov pre poplatku energetickú spoločnosť, to je poplatok za vydanie licencie pre USO a je tam schválená čiastka 50 000 na kapitálové výdavky, ktoré v princípe nemusíme minúť. Potrebujeme ich preto, aby sme mali výhodnejšiu pozíciu pri rokovaní s bankami o úvere, aby tam jednoducho nejaké zdroje boli, aby tam na konci roka nebola strata, lebo tá spoločnosť iba začína a príjem bude mať až v budúcom roku. Takže preto je tá 17 jednotka tak navrhnutá, ale to predbieham teraz. Ale dopoky máme to zrátané doslova až nakladivo, že koľko by to stálo, keby sme to potrebovali kúpiť. Je to čiastka asi 130 000 eur, ktorá je potrebná na rozbehnutie tej činnosti. A teraz zvážte, 130 000 je odkupná hodnota, 130 000 je investícia do týchto drobných vecí a ročný obrat tejto spoločnosti je 9,5 milióna. Tak ja myslím, že nie je naši. Ja každopádne do dotácie nepôjdem, keď to bude požička, bude musieť byť vrátená mestu. Vieš, to si vedia na rozbeh na one, ale tam si myslím, že z hľadiska banky majú záujem, cítia, že je iná situácia. Ja chápem, ja som to hovoril už pri tom prvých rokovaniach. Vtedy v roku 96 to bola najmožnejšia možná varianta. To bola dobrý obchod, lebo banky ani nezakopli u mesta. Mesta nemali také príjmy, aké majú, aj keď niektoré sú nie že nafúknuté, ale len pretečú cez nás peniaze. Ale to hospodárenie, ja vrajím, ja keby som mal hospodáriť s mestom, či alebo niekoho si vybrať ako partnera obchodného, tak vyberám si mesto, lebo vymožiteľnosť práva, všetko hneď vám podajú v exekúcii, ešte pomaly veci a sme ako keby otvorení na rane. 211, všetky tieto veci, takže si myslím, že a toto chceme aj ochrániť a myslím si, že nájdeme cestu, ktorá je dobrá. Pán poslanec Brenišin. Vážený pán primátor, vážený dámy, vážený pán
strany, ja teda osobne držím palce Popradskej energetickej spoločnosti a keď to bude naozaj dobre pre ľudí, tak určite budem rád aj za všetky. Musím však ale povedať, že určité pochybnosti alebo obavy sú podľa mňa úplne na mieste, pretože začíname niečo nové. A pri zakladaní spoločnosti hovoriť o ziskoch, už rovno o ziskoch je podľa mňa viac ako optimistické, pretože jednoducho ide sa určite, všetci, ktorí podnikáme, vieme, že ideme do určitého rizika. Nie som celkom stotožnený s tým, že či je správne členiť poslancov na nejaké brzdy alebo nebrzdy, pretože keď to vyjde, tak to bude húra, hej, keď to, ja sa pýtam, že keby to náhodou nevyšlo, tak čo, ako pokrčíme po celom, ako vieme, nevyšlo to. Moment, pán primátor, to chcem dokončiť. A ešte sa spýtam pána Krása, že aký význam, alebo akú váhu má informácia, ktorú pani povedala, že menšie spoločnosti budú vo výhode, keď to nevedela podložiť, prečo podľa mňa žiadnu. Ďakujem. Keď zareagujem, pani Naurce povedala jednu myšlienku, že spoločnosť Veolia napriek tomu, že je to veľká spoločnosť, mala vyššiu, lebo oni vidia nielen variabilnú zložku, ale aj ceny plynu, oni žiadajú dokonca aj zmluvy na dodávku plynu a vyššiu cenu plynu, ako to bolo treba s Kežmarkom. To je konštatovanie. To riziko, ja to nechcem teraz rozdielovať, ani to nerozdielam na kluby, veď uvidí sa hlasovanie, kto to podporí, kto nepodporí, akože len ide o to, že kto to, ne, to do rizika ideme, ale to riziko je tak eliminované, jasné, a nie je to fakt na slobode všetkých, len vrajím, že potrebujeme sa v tejto veci a práve rizika eliminuje tým, že urobíme tu časovo skôr z hľadiska toho. Ja by som ešte chcel doplniť, že vlastne ten majetok, ktorý prechádza k 31.12., to sú vlastne všetky kontrolné, všetky teplovody a všetky odovzdávacie stanice v rádane dispečingu, to znamená z pohľadu dodávky tepla alebo prevádzky tých zariadení, naozaj netreba mať nejakú bavu. To, čo vlastne, o čom by sa malo diskutovať, je majetok údržbárov, náradie, auta a všetko zariadenie, ktoré je v budove na širokej ulici. To znamená stoly, počítače a počítačová sieť. Na budúci týždeň dodám celý harmonogram, samozrejme spracovaný, čo sa týka týchto vecí, aby ste dostali, lebo sa potrebujem stretnúť aj ku tej výberovej komisie, čo sa týka konateľa spoločnosti. Pani poslanka Šlosserová. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja vám veľmi krátko. Osobne som presvedčená, že každý z nás má právo povedať svoj názor. Každý poslanec aj nesie osobnú zodpovednosť, nielen za to, ako sa vyjadri, ale za všetko, čo súvisí s výkonom tejto funkcie. Akýkoľvek názor, keď si ho aj povieme, tak ako tak okamžité zaradenie medzi, ako sa tu vyjadrili niektorí kolegovia, že len tým, že sme vyjadrili pochybnosti a povedali ich nahlas, to neznamená, že sme brzdy a že ideme proti Popračanom. Len toľko, nie sme jednotní, ale to neznamená, že ideme proti Popračanom. Možno aj takto vyzerá tá opatrnosť a nespolupracujeme. To, že nespolupracujeme ako dva kluby, aspoň v takýchto zásadných otázkach, kde by sme mali mať spoločné stretnutia a kde by sme mali prísť teda k takým zásadným vlastne odpovediam na tie naše otázky. Lebo ja vám to teraz poviem tak trochu, ako ja milujem ten humor. My, kým sa budeme stretávať náš klub, tak budeme vždy mať pochybnosti, lebo nám nemá kto vysvetliť, ako to je inak, to už povedal kolega Kubus. Takže my sa budeme stále baviť o tom istom. Až začneme spolu sa stretávať, obidva kluby, lebo toto je, myslím, že veľmi zásadná vec, ktorá sa tu rozhoduje, tak určite aj my budeme mať iné informácie. Ďakujem. Myslím si, že priestor mestského zastupiteľstva na to je, aby sme si to povedali. Ja nemám problém a v takých dôležitých a zvažujem samozrejme, keby, že sa stretneme a zvolám vás ja. Ja si nepamätám, aby na našom klube pán primátor bol posledných 4 roky, čo som bol v klube už vtedy. To bolo dokonca poslanecký klub nezávislých 2, či 1, 2, už si to tiež nepamätám, ale vravím, že možno, že áno, lebo toto je práve tá diskusia ohľadom toho, že máš pravdu, ale v tejto téme tepla som dal takú otvorenú tému aj Veoli, aj panu Krasovi, aj tých odborníkov, že sa stretli a dávali mi informácie z hľadiska toho, ale je to z jednou spodnetou Hanka, takže zvážim aj tieto veci, aby sme, lebo už sú tu minimálne 3 veci,
jedna vec je športová tenisová hala, druhá vec je, myslím, aby tá bola výberová komisia, druhá vec je tá komisia na výber konateľa a potom aj ten harmonogram, aby ste boli informovaní. Ale zatiaľ, čo ho máme spracovaný, tak ako povedali pán Krás, ideme v ažurite. Pán poslanec Klevaňák. Ďakujem, pán primátor. Ja vlastne v tej rozprave cítim, že každý, ktorý tu hovorí a ktorý je nejakým spôsobom nie proti, ale že má pochybnosti, tak vlastne je tu technický problém zvládnutia tých všetkých korporácií, ktoré chceme urobiť. Ale časové, je tu, či už bolo povedané časová tieseň, alebo že nebude podpísaná zmluva a tak ďalej, ale by sme si tu vypočuli aj argument odborníka pána Krása, že nie sme v časovom nejakom strese, pretože máme pol roka. Iné mesta boli na tom horšie a myslím si, že všetko sa dá urobiť, keď tu bude pružnosť a budeme a odsúhlasíme to čím skôr. Keď tu budeme brzdovať a nepôjdeme tým spôsobom, že vieme to dnes urýchliť, tak fakt sa dostaneme do tejto časovej tiesne. Takže preto, aj keď si tak musíme porozmýšľať o tom, ak chceme niečo, čo sme už naštartovali, tak musíme dôsledne aj ísť ďalej tou cestou, aby to teplo v Poprade bolo a bolo lacnejšie a bolo pre ľudí. Takže kde je vôľa, tam je aj cesta. Ďakujem. Dobre, ja nenazývajme to brzdovanka, má pravdu. Sú to názory, proste niekto chce, nechce, ste slobodný a v tomto nie. Len je to pre mňa signál ako taký a možno signál aj na inú komunikáciu. Pán poslanec Kafka. Ďakujem za slovo. Ja mám na pána Krása takéto tri veci. By som sa chcel spýtať technické. Vy ste spomínali, že sa otvárali zmluvy alebo bola nejaká prednesená zmluva pre zákazníkov na teplo či na cenu, alebo na množstvo. A jedna vec, druhá vec, keď budeme to nejak naťahovať a nebudeme mať uzatvorenú cenu na plyn a môže nám to ovplyvniť tú koncovú cenu tepla pre zákazníkov spolu s investíciami, že budeme musieť zobrať nejaký úver na investície, či nám to ovplyvniť tú koncovú cenu. A v tom harmonograme, ktorý ste spomínali, neviem, nepočul som tam, čo sa týka, určite viem, že kotolne prakticky sú bez kotolníkov, alebo minimum, je tam riadiaci program, nejaký software, ten je koho, náš, Veoli, alebo v akom režime potom toto môže mať vplyv na preberanie a na riadenie kotolní? Kým dám slovo panu Krasovi, ja som to spomínal na zastupiteľstve, Veolia Energy sme 25% vlastníci, čiže je to aj náš software. Žiadali sme a máme dáta spred, bolo to, že vedia nám podať 3 roky dozadu, to sa, čo sa týka tepla. Čo sa týka pasportizácie budov odliadnúť do teplného hospodárstva, a to sú školy a zariadenia, boli tam včera 4 riaditeľia. A keď ešte bavíme sa o číslach, pozrite si čísla, kotolní tepla Francisciho 1, a ktorú nevykurovala Veolia Energy. Takže to sú práve všetky tieto veci, argumenty z hľadiska toho, že je to dobré a myslím si, že v podstate ideme správnym smerom. Alebo cestou, ako nazval. Takže pán Krás, tým odpovediam pánu poslanci. Ja som len chcel aj z toho dôvodu, pán primátor, že teraz som dostal informáciu, v podstate ráno sa potvrdil viceprimátor ZO, že Veolia nekomunikuje. Tak ide o to, aby sa našla tá cesta spoločnej komunikácie, lebo to nie je dobrá podľa mňa správa na ďalšie jednanie. Ondrej. Urobme všetko preto, aby... Komunikácia je jedna vec, že im zavolá, že kedy dáme z Valnestrom a že nevie, že ide letné obdobie a to už nevie nádherné. Potrebuje, či potrebuje, nepotrebuje momentálne. Samozrejme, tie rokovania musia byť ako spoločník, menšinový ťahávim za kratší koň. A to by sme stále ísť ďalej, čo sa týka nerozdeleného zisku, ale toto nesúvisí s teplom ako rizikom, že by sme nekurili a tieto veci. Takže, pán Krás. Takže, čo sa týka riadiaceho systému, tak ako som spomínal, 31.12. s tým spoločnosť Veolia by mala odovzdať majetok kotolní, vrátanie riadiaceho systému, vrátanie technológie kotle, čerpadla, potrubia, rozdielovače, zberače, rozvádzače, elektrón, to všetko vlastne odovzdávajú.
teda mali by odvozdať, teplovody takisto a odovzdávacie stanice, ktoré sú bytových domov takisto. To znamená riadiací systém, výmenníky, celé zariadenie, ktoré tam je, prechádza 31.12. do majetku mesta. Je to tak uvedené v zmluve a za zostatkovú hodnotu, myslím, že do 3 mesiacov je mesto povinné túto zostatkovú hodnotu uhradiť spoločnosti. No, to je jedna z pak, že budeme, lebo my tam peniaze máme vložené a budeme to chcieť započítať, takže toto budeme rokovať s právnikmi. Faktická, pán poslanec Pšola. Ja som sa chcel prihlásiť ešte, ale už niekoľkokrát som hovoril, neviem, pokiaľ hovoríme o rokovacom poriadku, ale nechcel som faktickú. Števo, je to taká téma, môžeš rozprávať. No, ja som vám chcel povedať ešte jedno, že rozprávame, je to tak, ako tu aj Beatka spomínala, že máme iný názor, ale tie informácie, ktoré nám rozprávate o tých harmonogramoch, o číslach, toto práve sme mali mať, pokiaľ sme mali teraz rozhodovať. Preto je to potom celé Števo, v takom stave. Koľkokrát si by zavolal, alebo povedal si predseda klubu? Napísali ste akurát posledne, vieš, tie veci. Ja sa ani poprvé nemám dôvod na fungovanie, odmyslím si ten alkohol, ale to mesto a tieto veci. Tak vieš, že mám kanceláriu, kľudne, ako povedzte, čo potrebujete a riešte, navrhnite. Tak ja mám chodiť za, ja neviem, kde sa stretávate, ja neviem, kde máte one, toto, daj mi vedieť, zavolajte ma. Anka Šloserová, Rudolf Kubu, sme týždenne v kontakte na one, povedzte, ja viem, že to je jednoduché, ale veď tu je miesto, rozprávame, ponúkame veci, riešenia, no, takže... Mne len chýba, to kľudne stačilo, že to bude v tej dôvodovej správe, no. Počúvaj, v dôvodovej správe je prenajom 300 000 za nájom z mestskej 100% spoločnosti na mestsku, z mesta na mestsku, vieš, ako dôvod, no dobre, môže tam byť ešte aj celo ako zisky, zaručenie zisku, ja ti poviem rovno ako z hľadiska toho, ja vychádzam z 20-ročnej skutočnosti, kedy táto spoločnosť v strate nebola a vieme o iných veciach, ktoré tam sa účtovali, takže ja si myslím, preto viem a dávam hlavu na klad. Pre mňa by bolo jednoduchšie podpísať nejakú zmluvu na 20 rokov a nestarať sa. V tom chceme nechať rukojemníkov na všetkých, nie. Takže, ale pozri sa, život, uvidíme, ako dopadne, dajme prestávku a stretneme sa, dáme vám harmonogram a tieto veci, keby one, ale myslím si, že je to nie, aspoň ja som to nepovažoval na dôležitý informáciu odborníka, ktorý pozná ho, ideme v ažurite, chceme toto, takže myslím si, že je dosť argumentov na to, aby sa to riešilo. Faktická, pán poslanec Kromka. Ja mám veľa veľmi stručne. Pokiaľ sa tu hovorí o problémoch ohľadom informácií, kde si hovoril pán primátor, že bývalý primátor nebol na vašom klube, ja by som chcel poukázať na to, že v minulosti práve naopak. Z poverenia pána primátora som ja zvolal všetkých poslancov, keď sme mali problém s telocvičňou, ktorá chátrala. Zvolali sme vás všetkých bez ohľadu na kluby. Všetci sme tam sedeli, pamätáš sa na to, bol si tam ty. Tam nebolo dôležité, kto je z akého klubu. Všetci dookola sme sedeli, hľadali sme riešenia, vynikajúce myšlienky padali. Čiže bolo by možno dobre sa vrátiť k tomuto formátu, aby sme sa aj tu všetci stretli, nie že niekto príde na klub niečo vysvetliť, ale všetci poslanci za stolom. To mi je jasné. Adrián, vieme, jak sme komunikovali, lebo ty si bol aj viceprimátor, sú v obvodoch. Musím apelovať teraz, mám informáciu, že volebný obvod 2, neviem aká, ja si pozriem, či dvojka Hanka bola za mnou, hej? Jednotka, čiže jednotka. Málo poslancov, nestretávajú, nie, hej. My sme chodili, ja si pamätám, keď som bol poslancom, ja viem, že to nevyšlo každému stále. Čiže aj toto je cesta a samozrejme potom, ja si pamätám zase, ja som sa s pánom primátorom viackrát stretol, či to bol šport ohľadom dotácií, či to boli potom aj navýšenie zmluvy s Brantnerom o 5%, chceli by sme tam 3%, boli tie veci na one. Ja len apelujem to, že sme sa stretli ohľadom investícií, veď aj my sme sa teraz stretli aj týchto vecí a neplatili nakoniec tie dohody. Veď toto ja vám poviem, pozrite si moje hlasovania za roky na one, nikdy som nešiel proti mestu z hľadiska nejakej nekonštruktívnosti. Pozrite sa si, ako som hlasoval za rozpočet. Pozrite, mal som výhrady, vystupoval som, ja vítam každému, ale stále to bolo konštruktívne a veci a fakt, ja som bol ten iniciátorom, čo som si hľadal veci. Keď prídete, fakt, lebo ja neviem, čo všetko vám chýba, alebo akých potrebujete informácií,
ale mňa nájdete kedykoľvek na meste, aj z hľadiska sekretária, keď sa nahlasíte, ja sa vám každopádne ozvem. Keď budeme mať fakt, jak rozprávam aj svojim poslancov, lebo väčšinou počúvam, primátor nemá čas, primátor je toto, tri hovorí, keď neodpoviem na tri SMS-ky a na tri maily, tak potom sa vám ospravedlním. Musíte troška aj mňa zase pochopiť, nie je to len záležitosť zastupiteľstva a musíme riešiť aj ostatné veci, ale Adrián, toto je dobrý návrh a ja nemám s tým najmenší problém. Pán poslanec Brenišin. Ja len krátko, čo sa týka stretávania poslancov, my na druhom volebnom obvode sa stretávame každý druhý štvrtok v mesiaci. Ja si myslím, že aj tá účasť je slušná, takže veľmi srdečne ťa pozývame na každé takéto stretnutie. Možno ešte krátko k tomu, že naozaj si myslím, že všetci poslanci chceme pre ľudí Popradu úplne to najlepšie, pretože okrem toho, že sme poslanci, sme aj obyvateľia tohoto mesta, čiže keby sme už pre seba nechceli zle, tak ja som, teda nechceli dobre, tak už si myslím, že by to bolo zle. A chcem len objasniť, že v podstate moje rozhodovanie alebo moje rozhodnutie vôbec nie je ovplyvnené tým, že som členom dozornej rady VOLIE za mesto, pretože koniec koncov mesto tam má 25% a si myslím, že úlohou člena dozornej rady je dozerať aj na tieto veci, takže vôbec to, ako sa rozhodne, vôbec nie je ovplyvnené to, že som členom dozornej rady. Jasne. Ďakujem. Ďakujem a ja k tomu dvakrát do mesiace, to je dosť, lebo... Každý druhý čtvrtok mesiaca. Super, dajte mi len Peťo vedieť, ja keď budem mať čas, ja prídem... Je pravda, že ja som obišiel teraz tú túr, som nazval Tour de Poprad, niektoré boli dokonca horské premie a som bol, nie že nemilo, ale najburlivejšia bola v Spišskej Sobote a tieto problémy tam zase hasiť fakt sú v Altech 135 domov, 110 domov, jedna prístupová cesta, ťažké riešenia, ale ideme ďalej a myslím si, že... Otázka teraz nie, chcete 5 alebo 10 minútovú prestávku? No počkej, o 30 vrátiš, začnem futbal. Dobre, takže vyhlasujem 10 minútovú prestávku. Ukončujem diskusiu a vyhlasujem 10 minútovú prestávku, dobre? Takže poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovení paragrafa 9a odsek 9 písmeno C ďalej ako v texte. Ďakujem. Pasujte. Ďakujem vám všetkým. Ideme k bode 8.11. Návrh na asanáciu budovu telocvične na Francisce ulici Poprade. Ja som už spomínal z hľadiska získania prostriedstvo, ale fakt treba čo s tým. Adrián, keď sme to riešili. Čo ma potešilo z hľadiska toho, že nemám obavy za sanácie, že nám pribudne a že sme s Vúdskou dohodli, že postavia telocvičňu za zdravotnú školu. Takže Poprad nebude mať menej telocvičný, rád by som tam videl telocvičňu, ale myslím si, že keď pripravíme ten priestor, aby neohrozovala iné veci, takže asanáciu, keď získame finančné prostriedky a rozhodnete, že to dáme do tejto telocvične, tak myslím si, že tu do tej asanácie nepôjdeme, ale je to pripravené v programe, takže rokujme. Otváram diskusiu. Chcete k tomu ešte niečo, pani predkladateľka? Myslím, že celý problém poznáme tejto budovy, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Baran. Vážený pán primátor, vážené pani kolegyne, vážení pani kolegovia. V podstate teraz si troška nás neiste, pán primátor, že či asanáciu alebo neasanáciu, návrh na uznesenie je takýto, ale je za asanáciu, ale chcel by som povedať ešte toľko k tomu, že to je taký začiatok toho A, že treba schválime asanáciu, ale mali by sme si možno už tak načrtnúť v nejakej blízkej budúcnosti, že čo s tým územím ako celkom, pretože to bude dosť
A ja by som si dovolil tak do také diskusie aj dať také za B návrh na uznesenie, že ukladá panu prednostovi mestského úradu predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh lokalitného programu využitia územia v termíne treba do októbra tohto roku. No, práve už rok a pol bojujeme. Riešime veci, že či mestské môže ukladať prednostovi, to si k tomuto dobre, ale ako povedzme si, ja si myslím, že zrobíme ako vedeniu mesta, lebo máme tu samozrejme jednotlivé odpory a riešenie, čo sa týka toho priestoru. Viem, že ešte niektorí ľudia, poslanci v predchádzajúcom období, tam sme chceli nejaký skatepark, no tieto, je to také úzke centrum Popradu, že nerad, viete, každé tie športové ihriska a parky prinášajú určitý ruch, pohyb ľudí. Ja som to spomenul, lebo asanácia je jedna vec, za chvíľu budeme počuť, alebo budeme musieť schváliť finančné prostriedky na tú asanáciu a jedno druhé, čo súvisí. Ja som radil, že keby sme dokázali získať z nejakého športoviska, čo by boli tie tenisové kurty, ale čo je ešte z hľadiska, možno v augustu by sme to vedeli riešiť, že by sme vedeli, tak som navrhoval, že počkajme s tou asanáciou. Hej? A môžete teraz vrajím hlasovať, som vás neistil v tom hlasovaní, že dobre, buď to zružujú, alebo hlasujte proti, a že počkáme. Prečo sme im dali tú asanáciu? Lebo praskla tam voda, nevedia to odstaviť, proste je to v takom stave. A sladiska asanácie stále, keď aj tu sa schváli, zastupím, viete, uznesenie, keď, aj keď ho podpíšem, tak budeme ho riešiť v rámci a potom to vieme dobudovať ďalej. Ale nie je to mojou prioritou, aby som búral budovy, s ktorým máme záujem. Lebo na druhej strane sme povedali, keď teniserové kurty získané finančné prostriedky jednoznačne Komenského, tak potom ju asanujme. A čo, keď ju asanujeme, proste zbúrame, vznikne nám priestor a tam môžeme plánovať rôzne veci, ale to zase nechcel by som obmedziť časovo z hľadiska týchto, lebo vznikne tam pekný priestor, požiadavky sú, my nevieme čo s vysokými školami, chceli tam aulu. Viem, že pán viceprimátor Gašper jednal s apoštolskou cirkvou, že by to opravili, bola by to telocvičňa, ale aj možnosť stretávania sa ľudí. Bavme sa, skúste navrhnúť. No práve preto som to takto myslel, lebo už aj pri tých predchádzajúcich stretnutiach ešte čo Aďo ako viceprimátor organizoval, tak sme tam hovorili, že o takom komplexnejšom pohľade na to územie. Že či naozaj aj to asanovať a keď to asanovať, tak nejaké aj B povedať. Preto som to teraz takto navrhol, hej, že aj to B nejaké povedať, že čo s tým územím ďalej, hej, aby to náhodou nezarastlo tam trávou a bol to len taký, no. Vieš, aby to malo zmysel, lebo ľudia sa budú nás pýtať, no dobre, zbúrali ste, hej, v meste, v centre mesta ani obyčajné ihrisko nie je pre deti, hej, keď tak zoberieme, hej, čiže už riešiť alebo nejaké ihrisko, nejaký párčik pre, je tam aj veľa dôchodcov, hej, aby si tam mohli oddychnúť. Práve, že tých dôchodcov tam je, dali sme im park, ten vzadu, čo je, ani tam sa nevedia postarať. No, ale ísť, hovorím príklad, no, hej, a práve lokalitný program hovorí len o tom, že čo by v tom zemi mohlo byť. Hej, myslím, že máme tu dosť šikovných ľudí aj na odbore, ktorí by sa mali na úrade, ktorí by mohli tak povedať, načrtnúť, čo v tom zemi by mohlo byť, aby sme sa aj, aby zase sme sa nevystupovali a nedávali tu milión otázok, dopredu, že čo s tým územím, čo ďalej a zase predĺžovať celé tie zasadnutia o túto tému. Ej, jeden bude chcieť to, druhý to a nech sa povie dopredu, môže tam byť toto športoviska, detské ihriska, nejaký park či podíková zóna. Takto Milan, teraz je otázka postavená, či asanovať alebo zachovať. Názor statika je, keď chceme pristavovať, nie, vôbec nie, už opravou má problém, ale že dobre, v takom existujúcom stave. Ten existujúci stav nie je dobrý. Tak sme si povedali asanovať, ale nebudeme čakať rok, 12 asanáciu, keď sa povie, čo s tým územím. Poďte sa pozrieť na Levockú ulicu, kde bolo sarenisko, kde sa stalo to, čo ne. Je to zrevitalizované, posiata tráva, stalo nás to 0 eur. Hej? Takže ja, keď sa zasanuje a otvorí sa ten priestor, lebo niekedy tí, ja nevrajím, že architekti, lebo skôr oni tí prakticky robia s tým, že má metre štvorcové, tomu stačí, on už vie, ale z hľadiska také vizualizácie a tých plánov
si myslím, sa to otvorí. Mňa skôr mrzí iná vec, že to priestore sme v minulom volebnom období zamieňali s cirkvou pozemky, kde som vtedy apeloval a pýtal sa, bol som uvinený, že niekoho špehujem, že tie pozemky, mesto a cirkev stratia. Už my nemá ich ani cirkev. O 400 štvorákov sme tam prišli. V tom priestore. Takže toto sú práve veci, aby sa tieto nestávali. A keď už sa zbúra telocvičňa, tak ten priestor nikdy ne... Bavme sa, zasadajte, stretneme sa, kluby, povedzte, hlavne stavbári, ja nechcem, no ale kto ma zaujem, budeme riešiť, či veď máme radu pre priestorové plánovanie, čo treba, a hlavne ja, čo chceme ísť do tých športovíc, a on, počul som v jednom meste svadiska a už na tom pracujeme, lebo nám treba športoviska, viete, pán Bodý ešte je tu? Už nie je. Aký mal problém s týmto? Chceme bezpečnosť zauditovať, množstvo, lebo aj mení sa veková štruktúra tých ľudí pri tých, a nechcem, aby sme stávali len preto, že by tam bolo, a hlavne, že by, viete, centrum má zase špecifickú z toho, že sú tam auta, je tam väčší pohyb ľudí, a aby pôjdeš tam s deckom, aby dýchalo exhaláty. Takže myslím si, že aj s tým skateparkom, čo riešime za tými športoviskami a čo sme sa stretli s pánom z Keramínku Jasečkom, doriešime ďalšie detaily, chceme ísť do výkupu pozemkov kolo cyklistického chodníka a toto, aby sme doriešili. Takže... Ja len vychádzajúc z predchádzajúcich diskusí, hovorím, že možno, že keby sme sa rozhodli pre asanáciu, že by sme už povedali aj... Lebo ľudia sa budú pýtať, že čo s tým pozemkom ďalej. Asanácia nevylučuje hocičo. No, ale preto to hovorím, že mohli by sme už nejaký náčrt toho programu, toho územia za 4 mesiace, že odborníci sú schopní niečo povedať. Sú, len nechcem, aby tam došlo. To nemusia byť výkresy, žiadne výkresy, ja hovorím o lokalitnom programe. Jasné. Hej, čiže žiadne výkresy, to je len možnosti využitia A, B, C, D. Ja len vraním, že možnosť schválenia asanácie nevylučuje, že sa môže na tom robiť. Vieš, to, na čo čakať s oným, s tými vecami, takže ja len mám obavu, lebo už sme chceli asanovať Levodskú ulicu, zhorela. Už chceme teraz tu, ja tam vidím tie parkety zdúte, jak to tam sa chytí dačo, alebo onom, takže zasanujme a riešme to. Pán, faktická poslanca, poznámka, pán poslanec Lajčák. Ďakujem, pán primátor. Myslím, že rozťahujeme diskusiu úplne zle, hej, lebo ak chceme hovoriť o asanácii, povedzme, že asanujeme a máme dostatok času potom riešiť, čo bude ďalej. Áno. Ale ak si povedal, že je takýto stav, tak povedzme, ideme asanovať a nejdeme dnes. Chceme asanovať, rozhodnite. Nezpíšajme diskusiu o tom, aká bude budúcnosť. Vedná, jasné. Súhlas, pán poslanec Brediši. Vážený pán primátor, dámy, vážené páni, ja možno len na dodatok tomu, čo povedal pán poslanec Baran, že ono možno aj do budúcna, keby, lebo ja si myslím, že to, že tá budova tak ako stojí, nemá nejakú perspektívu, vieme už trošku dlhšie, aby naozaj bolo niečo možno pripravené, pretože aby to nebolo tak, lebo verím, že mnohí ľudia povedia, že zase niečo zbúrali, hej, čiže by možno bolo lepšie povedať, tak ideme to zbúrať, ale plánujeme tam postaviť to a to, takže, alebo ja si myslím, že to nie je nová vec ohľadom tej telocvične. Tá telocvična je podľa mňa, čím sa skôr zasanuje, tým to bude lepšie, aby sa tam náhodou, jak ty hovoríš, nestal nejaký požiar, alebo zajdu tam nejaké deti, nie je to dostatočne zabezpečené a máme problém vo svete. Ďakujem. Presne tak a budeme rokovať o tom, že tam dáme ale veci, lebo aj park si tam je predstaviť. Dobre, pani poslankyňa Šlosserová. Ďakujem, pán primátor. Ja by som k tomu tiež len toľko, že na ostatnom zastupiteľstve som dala okrem iných interpeláciu o veci ihrisk pre takú už dospievajúcu mládež. A myslím si, že veľmi dobrý názor je to, že teda by sa tam mohlo vybudovať nejaké ihrisko. Tuto budovu zachraňujeme, vieme všetci už pár rokov a naozaj sme sa ju snažili zachrániť, ale vidíme, že to asi nepôjde. Na ostatnom stretnutí s mládežou, čo sme sedeli Beatka Sichrovská a pán Gašper, som vlastne upriamila pozornosť a teraz tiež by som to chcela, na tiež nevyužité časti parku, ktoré sú bezprostrednej blízkosti tohto priestoru, kde by to nádherne mohlo nadväzovať aj na nejaké kardioparky pre, tie nie sú ani drahé, pre dôchodcov, ktorí tam chodia na obedy. Keď si pamätáte, pred 3 rokmi sme schvaľovali v zastupiteľstve vlastne zverenie týchto častí, lebo boli to zanedbané špinavé priestranstva,
kde sa zdržiavali bezdomovci. Tam boli zverené centrum sociálnych služieb, jedna časť a druhá v základnej škole umeleckej, ale nevyužívajú ani jeden z týchto subjektov. Tak to len taký návrh, že mohli by sme potom súčasne vlastne znovu, alebo je to vo vlastníctve mesta, sú tieto dva pozemky, tak tam by sa nám vytvoril nádherný priestor. Je to širšie centrum mesta, kde by v podstate sa možno aj potom zapojila aj Zúška s nejakými koncertami. Môj názor, asanácia a komplexne riešiť aj ten zadný park, aj DES, Dom sociálnych služieb, všetko v rámci toho celého priestoru, aj v spolupráci s UMBčkou. A ešte prepáč, pán primátor, ja si povedal, že asanácia nevylučuje nič, len aby vylučovala nejaký polifunkčný dom, ktorého sa obyvateľia boja. Ďakujem. A ja ďakujem pani poslankyňa Sichrovská. Ja by som chcela len dodať, že dôvodová správa bola k tomuto daná tak, že ten objekt sa stáva nebezpečným pre okolie. A druhá vec, čo považujem za dôležité, že môže byť nebezpečný. A druhá vec je, že proste... dôležité je ho zbúrať kvôli nebezpečenstvu. Aha, tu som chcela reagovať na kolegu, ktorý povedal, myslím, že ľudia sa potešia o to schátraný objekt, ktorý tam špatí okolie. Myslím si, že je to pekné centrum mesta a špatí to. Pán poslanec, viceprimátor Gašper. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, poslanci, poslankyne. V dôvodovej správe je uvedená aj skutočnosť, že sú záujemcovia o kúpu toho objektu. Pokiaľ viem, ich záujem ešte by mohol trvať, konkrétne Apoštolská cirkev, a tí naozaj ponúkali možnosť, že celú túto budovu opravia, tak ako opravili túto halu a ďalšie objekty mestského úradu, a umožnia mestu využívať objekt ako nejakú multifunkčnú halu. Minule sme rozhodli o tom, že vypíšeme verejnú obchodnú súťaž za podmienok, ktoré boli, povedal by som, nepriateľné z podnikateľského hľadiska pre kohokoľvek. A ak by sa vtedy bolo rokovalo o odpredaji, tak dnes už by mohla byť tá telocvičňa alebo multifunkčný objekt na poli urobený a na budúci rok sa mohol užívať. Takže ja zvažujem ešte aj to, navrhnúť teda, alebo ja budem hlasovať proti odpredaju kvôli tomu, že existujú možnosti, ako zrekonštruovať a ako mesto môže mať k dispozícii aj tieto priestory. Ďakujem za názor. Keď sa nikto nehlási, navrhová komisia. No, takže mali by sme... Faktická, pán poslanec Varan. Ja som predložil preto ten návrh, to B, aby zneli aj za, aj proti, tak nech sa povie, lebo mám rád, keď sú jasné veci, že asi v akom časovom horizonte tí ľudia vedia, že čo sa tam môže asi predbežne realizovať, že aj tá budúcnosť je taká... Aký horizont si v tom P navrhol? Oktober. Hej. Nemám s tým problém. No. Dobre. My si povedali aj, že čo asi tam bude naplánované, aby tu aj... Myslím si, že áno. Dobre, Milan. Dobre, takže poprosím návrhovú komisiu ten návrh pána poslanca Barana. Takže mestské zastupiteľstvo mesta Poprad ukladá prednostovi mestského úradu predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh lokalitného programu využitia územia na termín zasadnutie mestského zastupiteľstva október 2016. A to bude ako za B potom? Ale prvý sme, berme to Ačko, Anka, nielen, lebo to je doplnenie, to je len pozmeňujúci návrh, čiže treba celé prečítať a ja ešte navrhujem, že vedeniu mesta, neviem, pán prednosta, aký je ten, už máme ten záver z toho, že mestské zastupiteľstvo prednostovi? Zatiaľ nie, tak dobre, ponechajme to tak, že prednostovi, lebo hľadáme ten právny, že by to bolo zase správne. No, ja viem, ale život ide dopredu a viem, že to napadlo na určitý vec. Dobre, takže Anka, celý návrh je s tým doplňujúcim, nepozmeňujúcim. Hej? Takže poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje asanáciu budovy telocvične, súpisné číslo 910 na ulici Franciscov v Poprade, ďalej ako v texte. A
ukladá, zostáva prednostovi či vedenie mesta? Ostáva prednostovi. Ukladá prednostovi mestského úradu predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh lokalitného programu využitia územia, termín zasadnutie október 2016. Riešenie tej zóny. Hej, obytné. Dobre. Ďakujem, hlasujte. Takže sme pri bode 8.12. Návrh na zriadenie vecného bremena v katastrovom území Poprad rímskokatolícka cirkev farnosť Kutná Zviezdoslavová. Pani predkladateľka. Jedná sa o žiadosť rímskokatolíckej cirkvi o zriadenie vecného bremena pre uloženie STL plynovej prípojky ku kostolu svätého Cyrila a Metoda na ulici Ludvíka Svobodu v Poprade. Tento materiál bol navrhnutý na rokovanie komisie výstavby a majetku. Nestihli sme ho prerokovať na poslednom zasadnutí, ale dovolili sme si ho vzhľadom k tomu, že nevidíme tu proste nejaké rozpory, predložiť mestskému zastupiteľstvu aj bez stanoviska komisie výstavby a majetku. Jedná sa o vecné bremeno, ktoré bude ako iné právo ku realizácii vlastne tej plynovej prípojky. Ďakujem. Je to riešenie, bolo tam plánovaná aj drevná štiepka, čo som si na sídlisku celkom nevedel predstaviť a som rád, že sa prijalo toto riešenie. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje zriadenie vecného bremena na umiestnenie inžinierských sietí na pozemkoch v katastrálnom území Poprad pre stavbu STL plynovej prípojky ku kostolu svätého Cyrila Metoda, ďalej ako v texte. Máme ďalšieho zákazníka, dobre. Takže dávam hlasovať, hlasujte. Bod 8.13. Návrh na prevzatie verejného osvetlenia do majetku mesta, stavba IBV 7 samostatných stojacích rodinných domov. Pani predkladateľka. Jedná sa o verejné osvetlenie, ktoré bolo vybudované investorom, pánom Michalom Hanečákom, v rámci stavby IBV 7 samostatných stojacích rodinných domov. S tým, že teda, nachádza sa to v Spišskej Sobote, s tým, že pozemok, na ktorom sa verejné osvetlenie nachádza, je zatiaľ vo vlastníctve investora, takže v prípade schválenia bezodplatného prevzatia sme dali podmienku zriadenia vecného bremena, bezodplatného vecného bremena práve stavby, užívania a prevádzkovania verejného osvetlenia, práve prechodu a prístupu k stavebnému objektu verejného osvetlenia. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje bezodplatné prevzatie stavby IBV 7 samostatne stojacích rodinných domov, ďalej ako v texte. Hlasujte. Návrh na odkúpenie podpenných vodov pre verejné osvetlenie na okružnej ulici v Poprade. Pani predkladateľka. Východoslovenská distribučná okružnej ulici ide ukladať vzdušné vedenie, nadzemné NN vedenie do zeme, čím by nám zlikvidovala vlastne verejné osvetlenie na tejto ulici, pretože to osvetlenie je na stĺpoch NN vedenia. Preto sme požiadali Východoslovenskú distribučnú o zachovanie a odpredaj týchto vlastne štyroch kusov podporných bodov a zároveň aj tej časti nadzemného vedenia k verejnému osvetleniu. Východoslovenská distribučná nám odpredá za 1 euro, takže navrhujeme sa. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje kúpu časti NN nadzemného vedenia v dĺžke 106,86 metrov, vrátane 4 kusov podperných bodov, ďalej ako v texte. Dobre, poprosím teraz za vedenie mestského zastupiteľa pána vice... Aha, hlasujte. Ďakujem, poprosím pána prvého viceprimátora.
Ja mám 15. Návrh na zmenu vece náplne kapitálových výdavkov v programe 3 interné služby pod programe 3.3 správa nehnuteľného majetku 3.2 výkup pozemkov. Poprosím pani navrhovateľku. Mestské zastupiteľstvo vo februári schválilo vecnú náplň kapitálových výdavkov po výške na rozšírenie cintorína na 70 000 eur, rozšírenie cintorína na Poprade Veľkej a na majetkoprávne vysporiadanie pozemkov cyklistický chodník Poprad Matejovce vo celkovej výške 30 000 eur. Vzhľadom k tomu, že predpokladáme, že by mohli byť nejaké výzvy a bolo by možné získať finančné prostriedky na výstavbu cyklistického chodníka, chceli by sme vlastne presunúť z tých 70 000 eur na rozšírenie cintorína na Poprade Veľkej časť 30 000 na dokončenie vysporiadania časti prvej etapy cyklistického chodníka Poprad Starý Smokovec. Tým by sa vlastne dovysporiadal prvý kilometer tejto trasy súvislý, ktorý by vlastne potom ďalej pokračoval poľnou, respektíve ďalej lesnou cestou. A bolo by škoda nevyužiť teda, aby takéto výzvy boli už nejakú etapu tohto cyklistického chodníka zrealizovať. S tým, že vlastne nám tam zostala len jedna rodina, ktorá odmietala odpredať pozemky. V súčasnosti tam jedna spoluvlastnička zomrela a ostatní vlastne ponúkli takú možnosť, že by sme to teda mohli dovysporiadať, takže navrhujeme tento presun. S tým, že neohrozí to samozrejme ani cyklistický chodník Poprad Matejovce, pretože tam predpokladáme v tomto roku, že pôjdeme v prevažnej miere na zmluvy o budúcich zmluvách, pretože je tam viacero problémov a zmluvy o budúcich zmluvách sú iné právo aj pre vydanie stavebného povolenia, čiže toto nám nezbrzdí vlastne budovanie cyklistického chodníka na tejto trase. Ďakujem, otváram diskusiu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje zmenu vecnej náplne kapitálových výdavkov v programe 3, interné služby v podprograme 3.3 správa nehnuteľného majetku v prvku 3.3.2 výkup pozemkov ďalej ako v texte. Ďakujem. Hlasujeme o bode 15. Ďakujem. Ideme na bod 9.01. Návrh na zrušenie usnesenia číslo 222/2015. Ďalej ako v texte. Poprosím pani navrhovateľku, aby stručne uviedla materiál. Mestské zastupiteľstvo schválilo prenájom pre klub Matejovčanov telocvične, keďže neuzavreli zmluvu a poslali list, že ani neplánujú uzaviť, rušíme toto uznesenie. Ďakujem, otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad ruší uznesenie číslo 222/2015. Ktorým bol schválený prenájom veľké telocvične ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujeme. Bod 902. Ja by som poprosila tie 4, lebo to sú všetko CVČ, ale 4 rôzne školy. Či sa nedajú spojiť? Asi musíme jednom, samostatne, dobre. Takže v momenti, pani. To sú návrhy na prenájom nebytových priestorov v základných školách. Pani vedúca, ešte som neumiel povedať. Ďakujem. Bod 902, návrh na prenájom nebytových priestorov v základnej škole s Materskou školou Tajovského ulica. Ďakujem, nech sa páči. Toto budú prenájmy 4 pre základné školy v centre voľného času. To sú klasické prenájmy, každoročne sa opakujúce, pretože CVČ nemá toľko priestorov, ani telocvični, na športovanie, na klubovú činnosť, na krúžky, takže prinajme si v základných školách, aby sme boli bližšie k sídlám týchto detí. A vlastne každoročne prekladáme k septembru, k novému školskému roku, prenajmy telocvični v centre voľného času a iných objektov, alebo iných častí tried, iných priestorov. Takže v tomto prípade je to Tajovského základná škola. Ďakujem, otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje 3/5 väčšinou prítomných poslancov v zmysle paragrafu 9a
ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične ďalej ako v texte. Ďakujem. Hlasujeme. Bod 904. Návrh na prenájom nebytových priestorov Spojenej školy Vrtná ulica. Poprosím, navrhovateľku stručne jasne. To je to isté, tu je vlastne veľká telocvičňa, malá telocvičňa a jedna učebňa. Ďakujem, otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov telocvične a učební v objekte základnej školy Francisciho. Ďalej ako v texte. Ďakujem. Hlasujeme. Bod 905. Pardon, 905. Pán viceprimátor, ty si hovoril o spojenej škole a uznesenie bolo na Francisciho, takže treba dať do... Tak sa vrátime k bodu, lebo sme teraz hlasovali o 904. Návrh na prenájom nebytových priestorov Spojenej školy Letná, predtým som mal pobrať Francisciho, ale myslím, že z materiálu je to jasné. Nech sa páči. Takže teraz je Letná, predtým bola Francisciho, tam boli 4 učebne, tuším, a telocvičňa. Teraz sú obidve telocvičňa a jedna učebňa. Odpadám diskusiu. Národová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle paragrafu 9a ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične s príslušenstvom a jednej učebne v objekte Spojenej školy na ulici Letnej ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Bod 905. Návrh na prenájom nebytových priestorov základnej školy s materskou školou Vagonárska ulica. Vagonárska ulica opätovne veľká telocvičňa, malá telocvičňa pre centrum voľného času na nový školský rok. Otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične s príslušenstvom v objekte areály základnej školy na Vagonárskej ulici. Ďakujem. Hlasujte. Ďalej ako v texte. Bod 906. Návrh na prenájom nebytových priestorov základnej školy s materskou školou Komenského ulica. Je to pre nájomcov Basketbalová akadémia mládeže Poprad, opäť každoročne začínajú skôr, 15.8. začína športový rok. Je to veľká malá telocvičňa, je to jeden z prioritných športov, zmysle koncepcie a schválujeme aj znižovanie prenájmu na 0,10 pre športový klub, je to činnosť detí športových tried. Ďakujem, odpáram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične s príslušenstvom v správe základnej školy na ulici Komenského zníženie ceny prenájmu na 0,10 eur ďalej ako v texte pre Akadémiu mládeže. Ďakujem. Hlasujte. Od programu 907. Návrh na prenájom nebytových priestorov Spodnej školy Letná ulica pre nájomcu Basketbalová akadémia mládeže Poprad. Basketbalová akadémia má okrem prenájmu telocvične, ktoré patria pod Komenského základnú školu, aj prenajaté nebytové priestory, paviloni, ktorý patrí do správy Spojenej školy na Letnej ulici. Tam sú šatne, sociálne zariadenia, sprchy, sauna, masážna miestnosť, chodby a sklady. Tie si prenajíma na celý rok, čiže je to na kalendárny rok 2017. Tam je prenájom iný, pretože tam nie je hodinový, nie je to len jeden z nájomcov, ktorí sa tam striedajú, ale tento priestor patrí im počas celého roka celý, čiže za 1 euro na celý rok. Ďakujem, otváram diskusiu.
Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje 2/5 väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov šatne a tak ďalej v správe spojenej školy letnej a zníženie nájomného na 1 euro za rok pre basketbalovú akadémiu mládeže Poprad. Hlasujte. Bod 908. Návrh na prenájom nebytových priestorov spolnej školy Letná ulica pre nájomcu Jazyková škola ulica Dominika Tatár. Jazyková škola ulica Dominika Tatár už tretí či štvrtý rok vlastne zabezpečuje vzdelávanie v cudzých jazykoch pre deti žiakov sídliska Juh v spojnej škole, kde má elokované pracovisko zaradené aj v sieti škôl a školských zariadení, takže opätovne žiada o prenájom na nový školský rok. Keďže je to škola, ktorá je sieti škôl, tak je to za 0,03 v zmysle zásad. Odporúčame návrh schváliť. Otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje 3/5 väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov 4 učební na základnej škole ulica Letná pre jazykovú školu ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Bod 909. Návrh na prenájom bytových priestorov spojenej školy Letná ulica pre nájomcu cirkevná spojená škola. Cirkevná spojená škola, ktorá nemá vlastnú telocvičňu, každoročne prenajíma si priestor v spojenej škole na ulici Letnej. Keďže je to škola zaradená do siete škôl, tak opäť je to v zmysle zásad 0,03 prenajom a vlastne na zabezpečovanie povinnej pravidelnej telesnej výchovy. Otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje 3/5 väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične na základnej škole Letná ulica pre nájomcu cirkevná spojená škola ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujeme. Bod 9.10. Návrh na prenájom nebytových priestorov v spojenej škole Letná ulica pre nájomcu Centrál Karate Klub Poprad. Centrál Karate Klub Poprad je športový klub, ktorý pracuje s deťmi a mládežou, má veľkú základňu, prispieva k rozvoju mimovoľnočasových aktivít detí a mládeže. Tréneri trénujú, ktorí zabezpečujú, ktorí splňajú predpoklady kvalifikačné. Prenajaté priestory bude využívať na tréningovú činnosť aj na zápasy detí a mládeže v karate. A keďže je to klub športový a pracuje s deťmi, požiadali aj zníženie nájmu na 0,10 za 1 hodinu. Ďakujem, otváram diskusiu. Pak sa to nedá spojiť všetko. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje 3/5 väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične na spojenej škole Letná ulica pre nájomcu Centrál Karate Klub Poprad, tak ako v texte. Ďakujem, hlasujeme. Návrh na prenájom, bod 9.11, návrh na prenájom nebytových priestorov v spojenej škole Letná ulica pre nájomcu občianske združenie športové stredisko detí a mládeže Poprad Tatry. Toto športové stredisko takisto si každoročne prenajíma tento priestor, rozvíja športovú činnosť v lyžovaní, zameraním na predikárskú činnosť i na reprezentáciu mesta Popradom aj v zahraničí, pracuje s deťmi a mládežou v školskom aj predškolskom veku. Takže opäť prenájom ako prípad hodný osobitného zretela a zníženie nájomného, pretože pracuje s deťmi na 0,10. Otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje 3/5 väčšinou všetkých poslancov ďalej ako v texte schváľuje prenájom nebytových priestorov veľkej telocvične na Letnej ulici pre občianske združenie športové stredisko detí a mládeže Poprad Tatry ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujeme.
9.12. Návrh na prenájom nebytových priestorov v základnej škole s materskou školou Komenského, ulica prenájom Karlek Slovakia. Karlek Slovakia SRO požiadal o prenájom priestoru chodby v základnej škole na Komenského ulici na predajný automat ovocných šťav bez chemických konzervantov. Tieto šťavy vlastne budú ponúkané prostredníctvom tohto automatu, ktorý bude umiestnený na chodbe v budove základnej školy. Patrí to do doplňujúceho prvku pitného režimu pre deti. Deti si to budú platiť, je to za úhradu deti a rodičov. Prírodné šťavy patria do zdravej výživy. Škola realizuje projekt zdravej výživy už niekoľko rokov, takže tento spestrý pitný program, aký bude záujem, ukáže až čas. Takže navrhujeme prenájom aj v zmysle zásad, čiže sumu, ktorú upadajú alebo upravujú zásady 240 eur na rok. Je to o 0,5 metra štvorcového, čiže necelý jeden. Ďakujem, otváram diskusiu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou prítomných poslancov ďalej ako v texte a schváľuje prenájom nebytových priestorov chodby na prízemí základnej školy v objekte Základná škola Komenského ulica pre Karlek Slovakia ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Bod 13, 9.13, návrh na doplnenie veci na plne rozpočtu rok 2016, program 11, šport, program 1.2, grantová podpora športu, nadácie na športovú činnosť Preáka Poprad SRO, pani predkladateľka. Hokejový klub Poprad SRO mal už v zastupiteľstve v apríli žiadosť na dotáciu na činnosť, keďže mal záväzky aj voči mestu, aj voči iným dlžníkom, tak ste mu neschválili. Schválila sa len dotácia na nájom a služby spojené s nájmom, keďže predložil všetky doklady, ktoré svedčia o tom, že nie je dlžníkom, bola poskytnutá dotácia na nájom a služby spojené s nájmom a nie je dôvod zdržiavať túto dotáciu, takže opätovne predkladáme návrh na schválenie. Je to z rezervy, čiže nenavyšujú sa finančné zdroje, ktorá bola schválená mestským zastupiteľstvom a je to vo výške 131 tisíc na športovú činnosť. Pre hokejový klub SRO. Tomuto bodu ešte poviem, mali sme to už minule, sme to stiahli, vyrovnané všetko, vrátená dotácia, ktorá bola odvedená na daňový úrad 40 tisíc, vysporiadané sociálna, zdravotná, doklady, všetko je, kto chce nahliadnúť, kľudne môže. Viete, že poviem, mali sme konferenciu, je to aj Rastio Šonka, čo sa týka hokejového klubu, máme stanovy schválené v rámci zákona o športe. Ďalšia vec, máme nového prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja, ktorý sa stal pán Kohút. Včera som s ním telefonoval, základná škola v Spišskej Sobote. 29. má slavnostné ukončenie školského roku, príde pán prezident, kto sa chce s ním stretnúť, alebo by mal záujem, bude tu aj Peťo Bondra, ktorý mi slúbil, že príde na to slavnostné, bol zaradený teda z Siedne slavy IHF. Riešime majstrovstvá sveta, bol tu pán Nemeček s pánom, to meno nepoznám, už riešia ubytovanie, takže majstrovstvá sveta na 99,9% budú v Poprade. Dokončujeme ešte rozšírenie ľadovej plochy, čo sme schválili finančné prostriedky. Bol tu pán Dohnal, Remo firma, prihlásila sa renomovaná firma na to, ktorí robili tento popradský štadión, takže majú termín dokončenia do 1.8., takže pred sezónou, pred Tatranský pohrám ešte toto stíhame a riešime ešte obrazovku a samozrejme skyboxy a tieto veci, aby to bolo vysporiadané. Dnes máme ešte stretnutie ohľadom výstavby tréningovej športovej haly vedľa, takže sú to otvorené veci a veľké vízie pre popradský hokej a myslím si, že už nebudeme tu ani riešiť otázku plátov, neplátov a tieto stabilizované to chcem a myslíme, že ideme dopredu. Ešte jedna informácia, viete, že sme dostali 13 000 eur na plexiskla. No, to nie je plexisko, to je tvrdené sklo, som sa dozvedel. Takisto pán Nemeček prislúbil, že sa chystá dotácia na majstrovstvá sveta mimo športovej haly tréningovej okolo 300 až 400 tisíc. Takže plánujeme, aby sme dokázali ušetriť, že by sme z toho kúpili rolku, vzduchotechnika, že by sa riešila a samozrejme ochozy, ktoré sú z roku 1974, keď sa dobre pamätám. Preto my sme ešte trénovali na starovne a už nový sa stával, dostavoval. Takže to sú také informácie a myslím si, že tak ako futbal,
a verím, že chlapci pôjdu čo najďalej, tak aj hokej sa dostane na úroveň a že nový prezident, tak ako deklaroval podporu hokeja v rámci športu, tak si myslím, že aj v rámci, a teraz skôr Vlado Valáčaka, Vlado, ty budeš tu 29. Lebo chcem otvoriť aj tú tému športových gymnázií a presunov a prechod žiakov na tie veci, ako by sa to dalo riešiť, aby sme vedeli hlavne o sebe. Tak hej, takže keď by si mohol, tak sa stretneme. Pôjdeme aj na školu do soboty a môžeme sa aj teba prípadne, jak sa navrhneme, alebo by sme sa tu stretli. Takže toľko k tej dotácii. Otváram diskusiu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje doplnenie mestnej náplne rozpočtu na rok 2016 v programe 11 šport pod program 11.2 grantová podpora športu, dotácie z rezervy na poskytnutie dotácie na športovú činnosť HK Poprad SRO 131 tisíc. Ďakujem, hlasujte. Bod 14. Návrh na doplnenie vecných kapitálových výdavkov na úseku školstva na rok 2017 poprav programe 9. Pani navrhovateľka. Mestské zastupiteľstvo v minulom roku schválilo kapitálové výdavky na rok 2015 pre základnú školu, materskú školu Frania Kráľa na projektovú dokumentáciu pre materskú školu na Trávnovskej ulici vo výške 10 000 eur. Táto dokumentácia bola kompletná, zahrňujúca všetko, pretože táto budova je v dosť zlom, hroznom, dezolátnom stave. Neschopná pomaly prevádzky, máme tam 4 triedy miesto 2 a keďže boli vysoké náklady na realizáciu, nebolo možné to urobiť, takže sa projektová dokumentácia je potrebná, aby bola upravená, aby sa z nej vyňali veci, ktoré zdržia ešte odklad, ktoré nie sú až také nevyhnutné. A keďže bola vyhlásená výzva zo štátu na získanie dotácie na prístavbu a prístavbu materskej školy tiež len do určitej výšky, 5% spolúčasťou mesta, ale dokumentácia musí zodpovedať len tejto výzve, je potrebné ju upraviť do tejto podoby a tak sme požiadali mestské zastupiteľstvo o schválenie sumy na úpravu, opravu, zmenu rozpočtu, kriecie listy projektovej dokumentácie. Zahrňa sebe sumu 5000 na projektovú dokumentáciu a 600 eur na stavebné povolenie. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán Slavomír Božoň. Tu by som chcel poprosiť pánov poslancov, aby toto si sa podporili z dôvodu, že je to zmysluplné. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Mazinová. Ja úplne iba doplňam to, čo povedal pán poslanec Božoň. Prosím poslancov, je to naozaj v zlom stave táto materská škola, aby sme urýchlili všetky celý proces. Ďakujem. A ja vám všetkým ďakujem. Keď sa nikto nehlasí, navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje doplnenie vecnej náplne kapitálových výdavkov pre základnú školu Frania Kráľa 5600 eur, ďalej ako v texte. Hlasujte. Ďakujem. Pod 9.15. Návrh na zmenu vecnej náplne rozpočtu na rok 2016 v programe Šport, program grantová podpora dotácií na úhradu nákladov za nájom a služby spojené s nájmom. Pani predkladateľka. Mestské zastupiteľstvo každoročne schváľuje dotáciu na náklady súvisiace s nájmom pre jednotlivé športové kluby aj pre napríklad Univerzitu Matia Bela. Keďže sa robia vyúčtovania od istého roku, ktoré sa rozpočtávajú pre všetkých nájomcov, ktoré sa dovtedy nerobili, tak vznikajú preplatky alebo nedoplatky. Robí sa to druhý rok, tuším len tentokrát a tohto roku za rok 2015 vznikli vysoké preplatky pre hokejový klub, športový klub Polície Poprad aj pre HKSRO. Keďže tieto preplatky sa nemôžu klubom vrátiť, pretože nemajú na ne nárok, lebo môžu získať len dotáciu reálnu, koľko vynaložili v danom roku a musí byť účtovaná v danom roku. A preplatky sú až v ďalšom roku za uplynulý rok. Je potrebné tieto preplatky zapracovať do dotácie alebo splácať týmto klubom ďalšie mesačné náklady na nájom a služby spojené s nájmom. Čiže potom by mali duplicit z preplatku a aj to, čo sme im schválili, takže od čiastky znižujeme dotáciu na nájom a služby spojené s nájmom obom klubom. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje zníženie dotácie na rok 2016
ďalej ako v texte. Hlasujte. Ďakujem. Po 16. Návrh na zmenu dotácie na rok 2016 na vzdelávanie výchovu Univerzita Mateja Bela. To je obdobný prípad, opäť je to preplatok za minulý rok po vyúčtovaní, ale tu sa neznižuje len o tento preplatok, ale znižujú sa aj zálohové platby o 180 eur na jeden mesiac, krát počet mesiacov do konca roka, takže tá celková suma je trošku vyššia ako je len preplatok, lebo súbežne sa znižujú aj zálohové platby na ďalšie mesiace pre túto Univerzitu Mateja Bela. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje zníženie dotácie na rok 2016 pre Univerzitu Mateja Bela, ďalej ako v texte. Hlasujte. Ďakujem. 10.01. Návrh na navýšenie kapitálových výdavkov na investičnú akciu stabilizácie svahy obca Kukučinová, stráže pod Tatrami. Tá téma rezonovala na stretnutí s občanmi. Robíme to troška, no uvidím, ak sa schvália tie finančné prostriedky. Musím asi vstúpiť do toho procesu, lebo že je tam vysoké napätie, ten svah sa hľadať riešenie, aby sa komplexne vyriešila tá cesta do toho. Lebo tá stabilizácia, čože? Hej? Dobre, takže poprosím predkladateľa. Presne tak, ako povedal pán primátor, je tam množstvo problémov, ktoré sa teraz nejak objavujú, samozrejme. To je, sa nevedeli, neboli možné ich zohľadniť v projekte. Takže tá cena postupne sa navyšuje zo 17 tisíc až na nejakých skoro 50 tisíc. Ale presne tak, ako asi by si to zaslúžilo komplexnejší pohľad na vec, ale fakt je jeden, že ten problém je tam kritický, keby náhodou prišiel jeden, dva také prívalové daždy, ktoré naozaj môžu byť veľmi, veľmi deštrukčné. Čiže tá situácia tam je mierne havarína, by som povedal. Čiže je otázka, je to veľa peňazí samozrejme, ale to riešenie nebude nikdy jednoduchšie, žiaľ. Ďakujem. Opáram diskusiu. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja tú situáciu teda s poslankyňou Šloserovou, my to dosť tam sledujeme. Ja mám taký zvláštny pocit, že ako keby sme nerozumeli, čo s tým svahom vlastne, ako ten svah ide, lebo ten kanál, ktorý tam je, tak ten kanál patrí VUC. A ten svah, ktorý tam je v šírke asi približne 30 metrov, tak to je ten náš pásik, ktorý tam máme. A v tom páse idú inžinierské siete? V tom páse? Áno. Hlavne tam ide vysoké napätie, ktoré tam ide, žiaľ, to je otázka preložky, pretože vysoké napätie je to pretína a rozhodné závody nám nedovolili na tom ako nič položiť. To znamená, žiadna stabilizácia by tam nemohla byť. Dokonca sme s nimi skúšali chráničky, proste rôzne technické riešenia, ktoré sme navrhovali, všetko zamietli. Jediné riešenie je preložky. A tu ide teraz o tú preložku, čo je dosť náročná vec, keďže to je vysoké napätie. Takže inú možnosť tam naozaj, preto totiž aj ten projekt trošku dlhšie trvá, pretože naozaj to jednanie bolo intenzívne a x-krát s projektantmi, boli sme tam, nesúhlasili, preložiť. To je ten projekt. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Šlošerová. Ja len toľko, že túto akciu som navrhovala vlastne už do rozpočtu 2015-2016. A tiež som sa chcela vlastne spýtať, že či tá preložka je vlastne v tom svahu. No, v 2015 sme sa trošku nerozumeli, lebo vlastne nám to vypadlo z toho návrhu rozpočtu práve na tom, že sme celkom nepochopili, ako možno ja, to je to najlepšie, ja som nepochopila, aký je rozdiel medzi svahom a brehom. Takže to potom vlastne bolo zrušené, stiahlo sa to. A teraz sa chcem tiež spýtať. Je to, tá preložka je na tom svahu, brehu, alebo dole v tej časti, kde to je vlastne z ľudečky?
Tá prehoška to pretína, tá ide proste priečne. Celkom. A to je ten problém, že... Spravedlňujem, ak bolo aj za to, ďakujem. Ak ma nehlási, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje návrh na navýšenie kapitálových výdavkov na investičnú akciu Stabilizácia svahu ulica Kukučínova stráže pod Tatrami vo výške 30 000 €. Hlasujeme. Bod 1004, návrh na zaradenie novej investičnej akcie rekonštrukcia priestorov pre seniorov na ulici Obyvateľského budu majetku mesta Poprad. Pán predkladateľ. Tento priestor je momentálne nejak nevyužívaný a zlyhali tam aj nejaké pokusy o prenájom, takže bolo rozhodnuté, že to jeho využitie vlastne pre potreby seniorov by bolo vhodné. Samozrejme potrebuje svoju rekonštrukciu, keďže ten priestor bol využívaný na podnikateľské účely. Nie je to v takom zlom stave, aby sme to nezvládli, si myslím. Samozrejme, že treba spraviť revízie a tak ďalej, čo sa zase ukáže, čo z toho bude, ale v princípe nároky, ktoré tam boli znesené na rekonštrukciu tohoto priestoru, nie sú nejak náročné, čo znamená, že aj tie financie, myslím si, že v tejto sume 65 000 by nám mali aj na projekt, aj na tú realizáciu postačovať. Ďakujem, otváram diskusiu. Ja by som k tomuto bodu podal, toľko som rád, že v minulé volebné obdobie sme tento priestor nepredali a vlastne vidíme, že v súčasnosti nám vystala nejaká verejná požiadavka alebo objednávka občanov, ja neviem, takéhoto centra, takže len to kvitujem. Ďakujem pekne. Ďakujem. Sa nikto nehlási, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje návrh na zaradenie novej investičnej akcie rekonštrukcia priestorov pre seniorov na Ludvíka Svobodu. Ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujeme. Jeme bodu 10.06, návrh na zaradenie novej investičnej akcie, rekonstrukcia komunikácie a chodníkov na cesta Radiejsko. Musím pán obrovateľ? Nie. 10.05. Pardon, sa ospravedlňujem. Takže návrh na zaradenie novej investičnej akcie, rekonstrukcia a zapletenie objektu sociálnych služieb Vojvodská cesta. Pán obrovateľ? Ktorý bol poškodený požiarom, ktorý bol vedľa. Bola poškodená, alebo respektíve skoro zničená strešná krytina, ale vzhľadom na to, že statika nebola napadnutá, ten objekt je stabilizovaný, čo je dobrý predpoklad na to, aby to mohlo byť zrekonštruované. Boli tam už vymenené nejaké okná, okenné otvory a tak ďalej, takže niečo sa tam už udialo. Pri tej rekonštrukcii, už keď sme uvažovali, alebo sa uvažovalo o tej rekonštrukcii, tak bol návrh pri tejto príležitosti ten objekt zatepliť a znižiť zase tú energetickú náročnosť, o ktorej tu toľko aj hovoríme, diskutujeme. A preto je tá cena navrhovaná na tú rekonštrukciu tých navrhovaných 61 000. Čiže nie je to len oprava po ohni a po požiari, strešnej krytiny a ďalších priestorov, ktoré sú s tým spojené, ale je to aj zateplenie objektu. Otváram diskusiu. Poprosím návrhovú komisiu, pardon, pani poslankyňa Flosierová. Ďakujem za slovo, ja by som len, aj keď sa môže zdať, že je to taká okrajová záležitosť, ale chcela by som požiadať v súvislosti alebo zopakovať, že prosím o zriadenie zástupcov obyvateľov, pretože keď chodívame, dosť často chodívam do tohto azylového bývania a je tam vlastne zničené aj tá budova, a ešte keď tam bude detské ihrisko, vidíme sami, že vysoká, to bude čiarka 61 000 €. Prosím,
v súvislosti s týmto skúsme tam niekoho, vlastne to už asi rok poukazujem na to, aby sme tam zvolili zástupcov obyvateľov, ktorí budú spolupracovať s mestom a myslím, že takáto spolupráca priniesie aj výsledky a začleniť aj tých obyvateľov trošku do práce, nielen im všetko postaviť a urobiť. Oni sú pripravení aj prigadovať. Ďakujem. Poprosím potom sociálny odbor, aby sa vedoval tejto problémy. Toto je bytový odbor. Áno, bytový. Ak nikto nehlási, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje návrh na zaradenie novej investičnej akcie, rekonštrukcia a zateplenie objektu sociálnych služieb Považská cesta. Hlasujte. Teraz bod 10.06. Návrh na zaradenie novej investičnej akcie, rekonštrukcia, komunikácie a chodníkov ulice Staré Jedisko. Poprosím pána navrhovateľa. Táto komunikácia bola najprv uvažovaná v rámci rekonštrukcie správy mestských komunikácií, ale po dôkladnejšej obhliadke bolo skonštatované, že žiaľ nedá sa to robiť v rámci rekonštrukcie, pretože tá komunikácia je v takom stave, že potrebuje zásadnú zmenu, to znamená zásadnú investíciu a vybudovať tú komunikáciu novú. Okrem iného, je tam treba spraviť verejné osvetlenie, je tam treba spraviť preložky inžinierských sietí, ktoré sú tam aj z hľadiska ochrany objektu pána prezidenta. Treba tam zriadiť chodníky, ktoré tam prakticky nie sú. Čiže z tohto pohľadu túto akciu sme museli zaradiť do investícií. Samozrejme, že legislatívny proces je taký, aký je. Pôvodne sme uvažovali, že by sme to stihli urobiť tohto roku. Nevylučujem túto možnosť, ale s najväčšou pravdepodobnosťou hraničiacov a z istotou sme schopní spraviť projekt a stavebné povolenie na všetky tieto práce a preto aj tá cena nakoniec z pôvodnej navrhovanej ceny aj s realizáciou bola stanovená na tých dnešných 14 000 eur. Ďakujem, otváram diskusiu. Ja by som chcela poprosiť návrhovú komisiu, keďže pôvodný materiál, ktorý pán architekt spracoval, bolo na výšku 103 000. Týmto vysvetlením, ako vysvetlím, dochádza k tomu, že potrebujeme 14 000. Ale návrh na uznesenie znie momentálne, schvaľuje zmenu výšky investičných prostriedkov v čiastke 14 000. Nie je to správne formulované, lebo žiadnych 103 000 nebolo schválené. Čiže poprosím, aby návrh, respektíve uznesenie, o ktorom budete hlasovať, bolo presne tak, ako bolo v predchádzajúcich bodoch, schvaľuje zaradenie investičnej výstavby a tak ďalej a tak ďalej. Lebo je to nová investičná akcia, aj keď tento rok by išla len projektová dokumentácia, ale je to súčasť investičnej, hej. Čiže nie zmenu výšky, ale schvaľuje návrh na zaradenie novej investičnej akcie, rekonštrukcia, komunikácia chodníkov ulice Staré Ihrisko. Nie, nemusí, lebo to je súčasťou druhého materiálu, ktorý má šéf ekonomického odboru. Ja aj tak poprosím. Ja poprosím, myslím, aby to potom čítala pri uznesení v tomto spise. To už je v rozpočte. Pani poslankyňa Foserová. Ďakujem za slovo, len toto je tiež jedna z akcií, ktoré som navrhovala aj do rozpočtu 2015-16, takže vďaka. Ale chcem sa spýtať, nie som si istá, či ja tomu dobre rozumiem. Jedná sa o celé Staré Ihrisko? Nie. Dobre, to je približne úsek 75 metrov, to je tá rovná komunikácia. Ten okruh je možné riešiť v rámci oprav. Aj to tak bude riešené. Lebo ten riešime už nejaký tretí rok v rámci oprav. Jasné.
Aj len tí obyvateľia tam hodne poukazujú na to, že sa stále tam len oáta, ako pardon za ľudový výraz, ale že či by sa teda, preto sa pýtam, či sa robí celé staré ihrisko, alebo len tá prístupová cesta. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Košický. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, som veľmi rád, že aj tento bod prišiel na prejednávanie. To je stará bolesť, je spred 6 rokov, keď sa tam, alebo 7, keď sa začali tie nové bytovky, alebo lepšie povedané obytné domy stavať. Vtedy sa slúbilo občanom, že sa zrekonštruuje celá sieť a dá sa do poriadku. A myslím si, neviem, či to je dostatočné, ale keďže je to ťah zo západu cez Lávku a hore, môžeme povedať až na juh trojku, alebo lepšie povedané ku nákupným strediskám, poprosil by som, aby to bolo zrekonštruované celé. Keď si vezmete, že je kruhový ten dookola, ten oblúk, čo by mali robiť SMK, je ďalej výjazd. Myslím, že to je Brežný Radok, alebo čo tam je? Nie, nie. Asi hej. Táto ulica, tam je úzky asi 3-metrový alebo 4-metrový prechod, ktorý je tiež dezolátny stavý. Poprosil by som vás, keby sa to dalo, aby sa to buď do v SMK alebo nejakým iným spôsobom, ale by sa to už konečne celé zrekonštruovalo, aby nám to ľudia neotrepávali o hlavu. Dobre, ďakujem. K tomu vám poviem toľko, že informáciu od predchádzajúceho primátora mám takú, že pri rušení jasiel a škôlky, ktorá tam bola, bolo slúbené, že v rámci tej investičnej akcie, čo tam sú, že tí štyria obyvatelia, že túto cestu budú riešiť. Ja som rokoval aj s Radom Ivanom, ktorý má tam postavený rodinný dom, aby vstúpil v rámci možností do týchto vecí a samozrejme nemám dôkaz alebo na papieri, že by to bolo riešené. Odpoveď bola, že podnikateľom tam nebudeme zasahovať. Keď sme to, lebo okrem tej ulici, ktorá je ako staré ihrisko, ale pri pánu prezidentovi, tak v siete, čo mám informáciu, elektrika je v zelenom páse dookola, čiže tam tá cesta nezasahuje, takže máme schválené finančné prostriedky, je tu pán Fabian, že ten vnútroblok by sa opravil, čiže pätníky a brúsenie asfaltu a tieto veci SMK, tak ako môže, čiže bola by to oprava. Mám dostať ešte informáciu, požiadal som vodárne a kanalizáciu po PVS-ku, aby mi dali stanovisko, v akom stave je tam ten kanál, takže na to čakáme a chceme to komplexne riešiť. Čo sa týka toho úseku, máme prezidenta z Popradu a fakt sa zatiaľ hanbím za ten stav, za aký tam je, s tým, že už sa to plánovalo skôr veci, ale čakalo sa, nezrealizovalo sa to z dôvodu toho, že mal by tam byť osadený ten strážny domček, keď to nazvem, a preto sa to pozastavilo vtedy a preto to teraz dávame, aby to bolo zrobené čím skôr. Takže, keď sa nikto nehlási, návrhová komisia a pozmenený návrh uznesenia, tak ako pani hlavná kontrolka to tam robila, takže poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje návrh na zaradenie novej investičnej akcie rekonštrukcia komunikácia chodníkov ulice Staré ihrisko. Ďakujem, hlasujte. Ďakujem, bod 10.07, návrh na zaradenie novej investičnej akcie World Art Park vnútroblok Srvátka. Bolo to už viackrát evidované, mali sme, dokonca ja som to chcel v minulom zastupiteľstve, ale nejakého dôvodu sa to nedalo. Je tam projekt, kde aj mne sa zdala vysoká cena, ale bolo to deklarované pánom projektantom, kde je Ludovít Vartovník, lebo naplánovali tam tartán. Tým, že to rozprávame už vyše roko o tejto akcii, sa sprísnili aj dopadové podmienky a podklady kvôli tomu, takže ideme, verím, že sa vysúťaží vlastnejšia cena, ale zrobíme zase pre občanov aj vo vyššom veku, aby mohli cvičiť a riešiť tie veci ohľadom tejto investičnej akcie. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje návrh na zaradenie novej investičnej
akcie Workout Park Nutroblok Svratka. Ďakujem, hlasujte. Ďakujem, 10.08, stiahnutie 10.09, návrh na všeobecne záväzné miesta Poprad číslo meno 2016, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné miesta Poprad v miestnej dani za užívanie verejného priestranstva. Pán predkladateľ. Pán Lenáčik sa chcel prejsť. Takže v krátkosti, čo sa tam navrhuje upravovať? Tam ide v podstate o to, dneska si každý robí v podstate to značenie akýmsi spôsobom jemu vlastným. Proste si to urobí amatérsky, urobí si to niekedy nie podľa normy a tak ďalej, tak ďalej. Čiže by sme radi, aby sme tieto veci dali do nejakého súladu s normou a s nejakým normálnym stavom, to znamená, že by to bolo, že by sa to muselo riešiť firmou oprávnenou na tieto práce a tak, ako hovorí norma. Takže toto by sme chceli proste dostať do nejakej štátnej kultúry. Ten štátna kultúra je navrhovaná. Ja keď sledujete vývoj pri autobusovej stanici, už pol roka tam máme značenia rôzne, už verím, že spieme do finále a tie značky budú tam, ako je to riešenie v rámci aj štátnej policie, štátnych úradov, sme troška takí rukojemníci riešenie, ale myslím si, že už na budúci týždeň to bude zrealizované a zrobené tak, ako si predstavujeme a to súvisí asi aj s tými ďalšími vecami. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Dobre, takže Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta Poprad, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Poprad číslo 5 / 2015 o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva. Ďakujem, hlasujte. Ďakujem, bod 11.02, návrh na schválenie predaje zberových nádob na separovaný odpad. Pardon, 11.01, áno, 11.01, vraciam sa k tomu, čiže to je návrh na všeobecne zavedeného nariadenia o nakladu s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Poprad. Predpokladám, že tu súvisí s to zmenou zákona od 1.7. Pán predkladateľ. Od 1.7. vlastne zákon o odpadoch uložil obciám mať všeobecne záväzné nariadenie o nakladaní s komunálnymi odpadmi, kde vlastne sa definujú ďalšie zložky tých komunálnych odpadov, to sa vlastne prenieslo do tohto všeobecne záväzného nariadenia. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Poprad o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Poprad. Tam ešte dostali ste prílohu vyhodnotenie podmienok, pripomienok návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Hej, ale ja si myslím, že hej, máte ho. Áno, boli pripomienky, dve pripomienky teda k tomuto.
jedna pripomienka, teda doplniť do odstavca 3 aj zberný odbor na ulici Ludvíka Svobod v Poprade. A druhá bola vlastne úprava textu, tam miesto dvojky je trojka, zlý odkaz je teda na ten odstavec. A vlastne tieto pripomienky budú zapracované. Vyseli to na to publi pozornom 6.6.2016, krásny dátum. Dobre, takže ešte raz otváram diskusiu k tomuto potom. Takže návrhová komisia, poprosím potom, aby to bolo aj uvedené, že schválené s pripomienkami, ktoré boli. Takže poprosím návrhovú komisiu. Takže Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta Poprad o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Poprad so schválenými pripomienkami k návrhu. So zapracovaním schválených pripomienok, alebo navrhnutých pripomienok. Rozumeli ste znesenia? Áno. Dobre, ďakujem. Hlasujte. Ďakujem. Bod 11.02. Návrh na schválenie predaja zberových nádob na separátny odpad. Máme tu aj pána Korenka z Brantnera. Rokovali sme o týchto veciach. V podstate bola tam ustanovená komisia hľadiska toho, že určiť cenu. Vychádzali sme z rôznych, viem, že tam bolo aj, sa pohybovalo okolo 40, bol prijatý úzol 60 308,29 eur, s tým, že tie stoisko ostanú v meské, ale zberné nádoby budú si spravovať. A hlavne, čo ma teší, lebo už rok a pol polemizujeme, koľkokrát ich do roka umývať, aby nesmrdeli, aby sa tieto veci neriešili a nemali sme spojené s tými nákladmi, tak budeme už teraz potom od majiteľa týchto nádob to vyžadovať. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu.